No ahoj, Betka, vitaj. Ahoj, ahoj, ahojte. Mm, tam, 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 tam. Ahojte všetci, ktorí ste sa rozhodli tu dnes byť s nami. Inak som trošku zachrypnutá, takže sa ospravedlňujem. Ťažký víkend? Ani neviem, že... Ani no, neviem. to prišlo. <laughs> Proste som raz vstala posledný, za posledný týždeň a už to tak bolo. Je to sexy zachrypnutý hlas. Dobre. Dnes um, vlastne prvýkrát natáčame na tri kamery, ale neviem, či by som to mala takto dopredu hovoriť, lebo je možné, že nakoniec natáčame len na jednu a že tie ostatné tam ani nebudú. Každopádne, keďže ja mám teraz vlastnú kameru, môžem prvýkrát uh, privítať ľudí, aj keď vlastne neviem, či môžem, lebo naposledy som dostala komentár, že by som nemala rozprávať v podcaste. Každopádne, vítajte, ahojte, dnes tu mám u seba uh, Alžbetku, Betku Betal, Ďakujem, Salonevú. Mala som ja. na mojom... Na mojom úplne prvom zozname ľudí, ktorých chcem do podcastu, si bola, že ty, mama a Peťa. A mama a Peťa tu už boli, asi tu konečne ty. No tak konečne is my time to shine. <laughs> Partnerom tohto podcastu je vydavateľstvo Motil a v spolupráci s nimi vám teraz ukážem ich štyri najnovšie knižky, ktoré vám odporúčam si prečítať. Prvá z týchto knižiek sa nazýva Psychológia stupidity. Je to knižka o tom, že stupidita je všade okolo nás a na to, aby sme nad ňou vyhrali, jej musíme najprv porozumieť. Je to o tom, prečo občas inteligentní ľudia overia úplný nezmyslom alebo o tom, že diskusia s lopakom je úplná pasca, alebo tiež o tom, prečo si tí najhlúpejší ľudia neuvedomujú svoju stupiditu. Ďalšia knižka je pomocnička, to je za mňa objav tohto aj minulého roka. Je to napínavý thriller, svetový bestseller. Je to knižka, ktorú ja keď som začala čítať, som ju nepustila z ruky, až kým som ju nedočítala. A párkrát som sa bála otočiť na ďalšiu stranu, že čo sa ďalej stane. Takže pomocnička. A posledné dve knižky sú autobiografie. Prvá bez filtra je uh, od Pavliny Požiskovej, čo je vlastne svetová modelka československého pôvodu. A v tej knižke hovorí o zložitom prežívaní ženskosti v každom veku, o tom, že celý svet sa na ňu celý jej život vlastne len pozeral a teraz by chcela o tej svojej duši viac prehovoriť. Takže je to veľmi úprimný príbeh o jej živote a o všetkom, čo prežila. A posledná knižka je autobiografia Selmy Blair Protivné detsko. Je to o herečke, ktorá hovorí o tom ako ju jej rodina celý život nazývala protivným detskom o jej vzťahu s geniálnou, ale komplikovanou matkou o závislosti od alkoholu a tiež o skleroze multiplex, ktorou trpí. Mám tu uh, pripravených pár takých tém, ktoré by som ste chcela s tebou rozobrať, ale prvú otázku to inak ja neznašam, uh, keď mi to niekto povie, ale ty to určite zvládneš alebo z toho vykorčuluješ. Kto je Betka? No. To je hlboká otázka, ale v skutočnosti... <laughs> Lebo ja som sa presne nad týmto minule zamýšľala, že keby som sa mala predstaviť teda nejakým ľuďom, čo ma nepoznajú, alebo tak, tak je strašne smutné podľa mňa, že keď sa ťa niekto spýta, kto si, tak začneš hovoriť, že toto som vyštudoval, toto tu pracujem, že vlastne teba definujú akože tie veci, ktoré si robil počas života, alebo že čo si vyštudoval tak. A ja by som povedala asi, že to je taká proste väčšine bezstarostná osoba, ktorá sa začne trápiť vecami iba v momente, keď ich nevie ovplyvniť. Že dotýkajú sa mojej osoby, ale ne, nemám priamo na ne zásah. To so, to, že toto je veľká časť mojej osobnosti, lebo ja som fakt, že totálny flag môže väčšinu času. A je to uh, veľmi subjektívne veľmi vtipný človek. Dúfam, že to je to podcast. Nám ne, neukáže opak. Dúfam, že budeš. A... Je to taký človek, ktorý sa snaží nájsť si vo všetkom niečo, čo ho baví, niečo, čo je proste pozitívne, dobré. A takže ja nemám rada sa veľmi tak utápať v negatívnej energii. Takže to som ja. Keď sa ma pýtaš, kto som ja ako človek, ktorého ja vnímam v hlave, vieš. A kto si ty ako osobnosť? Čo robíš? Čomu sa venuješ? Na Navonok. Na vonok. Osobnosť na som teda v prvom rade, ja to vnímam tak, že online špecialistka v televízii. Lebo to je proste práca, ktorú robím asi odjak živa, odkedy... Odkedy ja som, robíš? Ja som, hej, ja som hneď vlastne už počas výšky začal robiť v takže tam už som že fakt 7-8 rokov. V ďalšom rade som teda veľa ľuďmi nenávidený a milovaný influencer, aj keď ja s tým akože nemám nejaký zásadný problém, lebo veľa ľudí akože neznáša to pomenovanie z nejakého toho verejného hľadiska. Hej. Verejný lynč. Facebookový častokrát. No a... A to je, to je, áno, áno. To je, také, to je také hlavné a potom som ešte taký kreatívec uh, pomimo v rôznych ďalších oblastiach. V našej firme, v našej firme, a, a tak, že mám tak, také tri hlavné práce, hej, to môžeme nazvať. Ako Betka získala 150 tisíc sledovateľov? To je uh, až príliš jednoduchá odpoveď, ktorá sa nie všetkým asi bude páčiť, ale ja som uh, na výške začala fotiť. Ja som proste venujem fotke už už aj dávno predtým, že na strednej a tak na základnej, my, moji rodičia, kúpili prvý foťák, takže ako každý človek, ktorý si založil Instagram, keď vznikol Instagram, tak som si založila Instagram, dávala som tam svoje fotky a tak a ja som sa potom spoznala s jedným chlapcom volal sa Matej Matej. Hej. a on bol youtuber, teda asi ho mnohí poznajú, ale však toto je príbeh o mne, takže budem hovoriť o ňom. <laughs> no a začali sme spolu chodiť a mm, teda on tým, že bol youtuber, tak sa venoval tvorbe videí, tvorbe aj fotiek samozrejme na Instagram a tak ďalej, všetko, čo to zahrňa. A tým pádom na mňa sa tá práca veľmi rýchlo nalepila, lebo ja som proste extrovertná povaha človeka, už som fotila, takže to tak celé zaklaplo spolu. A keďže on je veľmi obľúbený medzi ľuďmi, tak všetko, čo on má rád, alebo mal v tej chvíli, kam som spadala aj ja, tak chceli ľudia proste sledovať. A takto sa to vlastne postupne nalepilo, aj táto práca, aj títo ľudia na Instagrame na mňa a postupne vlastne som už začala robiť viac svoje veci, viac niečo, čo mňa definuje teda na Instagrame. A už tam s odstupom času vlastne ostali, neviem koľko to robím, 5-6 rokov, až doteraz. Ale ty si nezačala robiť YouTube, nie? Mm -mm. Mňa YouTube nikdy, akože to možno aj bol trošku taký uh, breaking point, že ja som nikdy úplne nezačala robiť, možno, lebo veľakrát v takýchto vzťahoch, kde je jeden youtuber, tak začne to robiť aj tá partnerka. Alebo no áno, tak to bolo, že tiež som to tak vnímala napríklad aj u Momy, aj keď ona s tým začala dávno predtým, než uh, áno, začala chodiť s YouTuberom. Hej, hej. A napríklad, že Lucy, že tiež takto začala chodiť s Gogom a začala teda robiť ten YouTube tiež. Čo mi príde, akože úplne logické, lebo keď si s tým partnerom a on celé dni trávi nejakým strihom videí a točením a podobne. A hlavne, a tak, ak, máš k tomu, vieš, ak máš k tomu vzťah, že proste mm. je jasné, že to nezačneš robiť na silu, lebo samozrejme, že... Jakoby je môj priateľ teraz aktuálny, je proste, že bežec, ktorý chodí 20 km denne kľudne behať, ale ja k tomu nemám vzťah, takže to nezačne robiť, ne? len preto, že on beháva, hej, akože. No, takže, takže nemala, nemyslím si, že som k tomu mala taký vzťah a ja som hlavne v tej, v tej, dobe pracovala na spravodajstve v televízii, čo mi bralo akože pomerne veľkú časť dňa a chodila som napríklad takže do práce, že 6, až dve od 6. do 14. Čiže ja, ja posledné, na čo som myslela po 14. bolo, že idem teraz si točiť a strihať videjka. Takže, takže mňa to nikdy preto nejak nechytilo vlastne. Čiže ty si nešla do toho vzťahu s tým, že wow, je to youtuber, má pol milióna sledovateľov a ja teraz s ním budem chodiť a bude mať tiež pol milióna sledovateľov? Takže bolo by to trošku také sociopatistické 4,5 roka byť vo vzťahu s tým, že, že, niečo z toho získaš. A ja to vnímam tak, že proste keď si s niekým vo vzťahu, tak obaja z neho samozrejme niečo nakoniec získate. Či už je to vidno navonok, že ja som získala nejakých followerov, ale on určite sa veľa naučilo do mňa ako od osoby, veľa proste získaš v akomkoľvek vzťahu, takže Takže nie, nešla som do toho s tým, že, hej, že teraz by som napríklad bola vo vzťahu, ve, že môj priateľ je novinár, tak... Chceš byť v článkoch? Ja proste, áno. A píše o tebe? A už sme spolu za chvíľu aj 4 roky, možno budeme a stále nič. Tak v tom prvom ti to vyšlo potom lepšie, s tým účelom teraz to nejako nejde. Musíš mu asi povedať, Jakub, napíš o mne. Že áno, že mal by niečo do no, vás. Sa... Zamyslím sa nad tým, že ako to... Čiže ty si vlastne počas toho tvojho vzťahu začala robiť Instagram uh, tak viac profesne, že začala ti zarábať vtedy, alebo ako to, ako to bolo? Vieš čo, ani nie, že, že ja som začala. Ono tým, že narastali followery, tak samozrejme prišli prvé spolupráce a skôr to bol taký ten že. opačný prípad, že čím viac spoluprác mi chodilo, tým viac ja som to chcela robiť profesionálne, lebo začala som, kúpila som si svoj foťak potom už akože, lepší, než som mala nejakú zrkadlovku, potom som si začala kupovať viac objektívov, potom už som sa začala trochu viac aj akože, venovať takej, že profesionálnejšej fotke, že chcela som, aby tie výstupy vyzerali tak, že tá značka sa chce spojiť s tým človekom. A nefotila nie, že... si sa takto, hej? Nie, nie, nie. Akože, ja, som, ja som sa fakt od začiatku, odkedy som to začala robiť, snažila, aby to vyzeralo tak, že tá značka si nepovie, alebo ten klient, že je to o číslach, spojili sme sa s ním len preto, ale aby si teda ten klient, ktorý sa rozhodol so mnou spolupracovať, povedal, že vidím, že sa snaží, vidím, že naozaj proste to robí profesionálne a vidím, že to chcela spraviť profesionálne. Takže ja som potom sa snažil vlastne stále viac a viac sa posúvať v tom. Neskôr som začala točiť videá a tak ďalej. A a, tak. a teraz sa bavíme o akom roku. Kedy si začala s tým Instagramom? Toto sa ma pýtala presne Peťa alebo niekto. Moja. sme to riešili v Outloud, myslím. A ja vôbec neviem. Proste ja som začala robiť Instagram niekedy. Možno tretiačka na výške som mohla byť. Druháčka, tretiačka. Akože tretiačka, takže už som asi mala aj že spolupráce proste ale takže nejaký profesionálny zlom, že teraz by som si povedala, že odteraz je moja práca profesionálna. Ja som to v tom období života vždy robila najviac profesionálne, ako som vedela. Ako vyzeral Instagram vtedy, dajme tomu, pred 5-6 rokmi v porovnaní s tým, ako vyzerá teraz, čo sa týka toho profesionálneho tých spolupráca reklám? Tak určite, akože bolo toho menej o dosť. A bolo to skôr také nazvala by som to, že privilegium stále je, ale vtedy to bolo naozaj také, že, že nás bolo veľmi málo influencerov vtedy. Že povedala by si naozaj, že boli títo, týchto 5 dievčat, týchto XY chlapcov, že dalo sa to v pohode zrátať na čísla. Väčšinou to boli teda ľudia, ktorí robili niečo iné v tej chvíli. Napríklad boli youtuberi a ten Instagram bol nejaký doplnok toho, hej, že promieš tam svoju prácu a tak ďalej. No a bolo to viac o fotkách, bolo to viac také každodenné, podľa mňa, bolo to viac také celé prírodzené asi. Že ani, ani ti možno vtedy nenapadlo, že používa to naozaj ten produkt? Mm -hmm. Nie je to len, vieš, že, že bolo to vtedy možno aj také celé viac úprimné a také viac celé autentické a, a tak, že asi to je taký najväčší podľa mňa skok od vtedy. Za Ale na druhej strane, aj keď ja to tak vnímam, že vtedy, uh, keď napríklad mne prišla nejaká ponuka na spoluprácu, alebo aj tak ľuďom okolo mňa, čo som sa tak akože s viacerými o tom bavila, tak všetci boli za to taký strašne vďační, že niekto si ťa všimol, chce ti tú spoluprácu dať, chce ti dať testovať nejaký produkt a tak. A bol si oveľa menej kritický k tomu, lebo si bol taký, že wow, že niekto si ma všimol, chce, chce mm -hmm, prostredniť svoj myslíš. mňa. Ale teraz je to také, že keď ti príde zlý produkt, tak aspoň ja a verím, že aj ty a všetci takí ľudia okolo nás povedia, že sú tie produkty zlé. Ale na druhej strane je hrozne veľa takých dievčat, ktoré povedia na čokoľvek, čo im zaplatia, že to je dobré a že kúpte si to. Akože myslím to skôr tak možno z pohľadu o, tých ľudí, ktorí to sledovali, že možno viac verili ľuďom, možno viac... Vieš, že, že bolo to určite ľahšie... Neviem, že teraz mi príde, že častokrát, keď si otvoríš nejaký post, tak sa musíš zamýšľať nad tým, že... A fakt? A že... A nie je to len tvoja taká profesionálna deformácia, že to vnímaš z toho pohľadu influencera, že myslíš, že to aj bežný, bežný používateľ Instagramu vníma tak, že si otvorí nejakého influencera a neverí mu? Určite hej. Akože to by som bola naivná, keby som si myslela, že nie. A myslím si, že, že aj pri influenceroch, ktorým naozaj veríš, si to stále hovoríš. Lebo ja si častokrát otváram mám ľudí, ktorých sledujem, sú to influencery a poviem si, že je fakt, áno, naozaj tento produkt, že už je toho tak strašne veľa podľa mňa na tom internete, na, na tých sociálnych sieťach, že vlastne už nevieš, že, že, či potreboval daný mesiac peniaze, alebo je to naozaj. A hlavne, hlavne preto, že je to naozaj taký veľký trend toho, že je naozaj veľa influencerov, ktorí klamú o ľudí, ktorých sledujú. Áno, lebo keď si vezme, že teraz je, ako si presne povedala, že pred pár rokmi to bolo fakt také privilegium, že naozaj si musela robiť niečo viac, aby na tom Instagrame ti tí ľudia prišli. Teraz stačí, že sa napcháš do správnych zadkov alebo ideš do nejaké reality show a vlastne môžeš byť úplne, že nemáš žiadnu pridanú hodnotu, ale tí ľudia ťa sledujú. Zrazu ti prídu tie spolupráce, a ty zistíš, že koľko na tom dokážeš zarobiť a a deža, a už to ide. A... Hej, hej, akože to som tým hlavne chcela presne povedať, že, že bolo tam menej ľudí, ktorí to možno tvorili aj tak akože viac bezstarostne a viac, že, že, že možno to mm, ja si myslím, že to nevnímali, alebo keď sa pozriem na seba, že ako som to začínala robiť, tak som to robila tak úplne, že že a úplne sa teším, že proste, že nebrala som to, že je to proste 100% môj job, musím to robiť profesionálne a, a, musí tam byť nejaká disciplína. Robila som to v prvom rade s absolútnym nadšením, že vôbec mi niekto dal spoluprácu a potom samozrejme tie všetky ostatné veci. A čo neznamená, že teraz to nerobím s radosťou, hej, aby to zase niekto ni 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 neprekrútil, ale určite to viac profesionálne a viac také striktné, viac nalinajkované to všetko musíš mať a to je taký ten hlavný, podľa mňa akože nezdá sa ti že je to taký ten hlavný rozdiel že celé to, že ja na Instagram v začiatko, začiatkoch si spomínam ako keby ako keď máš takú nostalgiu na detstvo proste. tak to takto, takto mi príde Instagram v začiatkoch že ideš, o palma Áno, áno. A takéto, ja tiež, keď si tak pozerám, že mi napríklad vyhodí Instagram také uh, príspevky, že rok 2015, 16 a podobne a otvorím si to a ja som tam normálne dala fotku, že a wow, dnes na tréningu som zdvihla takúto váhu, aké to bolo super. A teraz to je taká vec, že sa tak zamyslím, že a dám to vôbec do stories? Vieš, že úplne už nad tým rozmýšľam úplne mm -hmm. inak a nedala by som do feedu len tak fotku, že si poviem, že No wow, tak ja som bola tu a toto som zažila. No už je to taká vec, že dám to do tých stories, ale nedám to do toho feedu. Až do toho feedu fakt, že rozmýšľam nad tým, aby sa to hodilo. Aby to dalo tým ľuďom nejakú pridanú hodnotu. Aby to nebolo len, že, aha, toto som ja dneska a dám tam nejaké selfiečko, ale snažím sa nad tým tak rozmýšľať a snažím sa to robiť tak, aby tam bolo, že, dajme tomu jedna spolupráca a potom veľa tých neplatených postov, aby to nebolo proste preplacené to reklamovať. Tak a fakt, že veľakrát si poviem, že dobre teraz že celý deň rozmýšľam nad tým, že mala by som dať niečo na Instagram, lebo som už dlho nič nedala. A potom si presne poviem, že a v roku 2016 by som tam dala, že... Aha, raňajky. Vieš, že bolo to také úplne voľné predtým. Také, že... A veľa aj takých ľudí, napríklad Peťa mi príde taká, a to hovorím úplne v tom najlepšom, že ona má... Um, tak ako keby naučenú tú komunitu, že ona keď tam dá fotku takú, že z bežného dňa, že leží s deťmi a napíše tam popis toho bežného dňa, tak oni to proste, že wow, berú, že super, lajkuje to, komentuje to. Ale ja napríklad mám taký pocit, že mám tak naučených ľudí, že oni komentujú také tie vážne témy. Uh -huh. Také tie, že... Že keď tam dám fotku z bežného dňa, tak si to tak nejako pozrú, asi tam dajú like, možno niečo napíšu, ale nebudú tak ako keby zdieľať so mnou tú radosť ten, áno, ako ten bežný, ten bežný mm -hmm. deň, vieš? takže a ja si tak občas aj hovorím, že ja by som to veľmi tak chcela mať zase aspoň čiastočne tak ako v tých dobách predtým, kedy som absolútne neriešila to, že aké majú fotky dosahy, koľko ľudí vidí videá a podobne, hey, koľko tam je lajkov a komentárov a tak. Len som tam dala fotku proste z tej úplnej radosti, že toto som zažila, toto tam chcem dať. A to sa ako keby tak z toho vytratilo tým, že prišlo to profesionálnejšie a to, že zrazu viem, že niekto sa na ten profil pozerá s tým, že možno mi chce dať tú prácu a pozerá sa na tie čísla a na to, ako to vyzerá a ja nad tým stále rozmýšľam, že tak to niekto berie. Hej. Že som to strašne tak ako keby posunula do toho. Áno, áno, áno. A tak ono sa to aj sprofesionálnilo tak nejako tou dobou mm. celé. Uh, tebe, kedy tak nejako začal ten Instagram vynášať tak, že by to pre teba mohol byť full-time job, že by si si mohla podať, OK, tak ja už nemusím robiť tej televízie, lebo ten Instagram mi zarobí. Stále a... si to nemyslím. A ty to vieš. A, a, a hlavne aj viem, uh. že koľko možno tak... CCA, môžeš zarobiť na tom Instagrame. No, Ale počkaj, ja nemyslíš to by... si to? To není, že nemyslíš si to, to je, že... Um, ja som tak na tým že ty si to nechceš myslieť, okay. lebo prečo ty si stále, ako keby, prečo stále ostávaš v tej práci, ktorá vlastne... Ja to poviem ti, ako ja to vnímam. Ty vlastne robíš jednu a tú istú prácu dvakrát. Len raz ju robíš pre seba. A raz ju robíš pre televíziu. S tým, že áno, sú tam nejaké, um, že ty máš tam toho klienta, ako keby tú telku, si tam zamestnaná, proste robíš to stále, ako keby ten jeden jediný produkt, ako keby promuješ, tam vymýšľaš. A tak, tak nejako to vnímam. A potom to robíš na tom Instagrame. Lenže tu si zamestnanec a ľudia ťa berú, že wow, Betka normálne pracuje. A paradox, tu si influencer. Strašný. A tu si influencer, kde vlastne robíš to isté, ale si influencer a to má nad sebou ten taký negatívny obláčik. Sa, áno, a vlastne nerobíš nič. A prečo to, že keď to robíš v práci a si zamestnanec, je v poriadku a to, že si influencer a robíš tú istú prácu, ale už nie si zamestnanec, to je úplne celé zlá, nerobíš nič. No, to je... A nie skrom... je to tým, že ty chceš mať takéto ospravedlnenie pred tým svetom, že ty si vlastne normálne zamestnaná. Ako mm. Akože to by ma muselo najprv srať, že čo si myslia tí ľudia. To je prvá vec. Ale vieš čo? Uh, keď si porovnám tie práce z hľadiska času, 8 hodinová, 8,5 hodinová práca v televízii je nič oproti tomu, koľko času venujem Instagramu svojmu. Že to fakt, ako keby som začala naradovať tie hodiny, že ako s Paťom po víkendoch točíme 8 hodín videa a potom ich 5 hodín do noci proste edituje, už je nasraný na mňa, že už proste ich opustím domov chudáka. A ja nie, lebo deadline je v pondelok a zajtra vieš, že budeme zase točiť iné video. Že keď si tie dve práce porovnám, tak určite je časovo náročnejšia práca influencera, ale nedokázala by som sa vzdať práce v televízii kvôli svojmu duševnému zdraviu. Pokoju. Áno. Taký ten pokoj, že, že, máš tú istotu. Ja tam mám proste skupinu ľudí, ktorí sú že absolútne môj comfort place. Sú to ľudia, ktorí ani raz od začiatku vedia, že som influencer, ani raz proste nemali na to sprosté reči. Sú totálne supportív, proste moji šéfovia, odkedy tam som, sú úplne supportív, že vôbec, vôbec, vôbec sa tam necítim tak, že by to bola práca, akože, že by som bola nejak, nejaký zamestnanec, lebo v končnom dôsledku, ak si povedala, robím to, čo v súkromí, a to je moje najväčšie hobby. Kreatíva, vymýšľať obsah, proste vymýšľať stále niečo, ako odpromovať nejaké programy a tak ďalej, že ono je to v podstate to isté. Hej, len pr robíme promo nejakým zaujímavým programom. Dostane sa na veľa miest, ako zamestnenie z televízie, proste na rôzne koncerty podujatia, ale hlavne, hlavne, akože ten najväčší dôvod je, že je to moje absolútne komfort miesto, že asi je každému jasné, že mňa nemotivuje tam ostať nejaký plat alebo niečo podobné, lebo to sa nedá proste porovnať s so peniazmi, ktoré sú v reklame. Ale už som, lebo už som viackrát rozmýšľala nad výpovedou o tiaľ kvôli času teda, že to, že mi žere influencerstvo strašne veľa času, by mi pomohlo mať 8,5 hodiny naviac. Ale stále som to nevedela spraviť akože kvôli ľuďom tam. A nepovieš si niekedy, že práve keď si hovorila to, že po nociach strihate videá, točíte a podobne a potom si vlastne každý deň v tej práci tých 8,5 hodín alebo koľko je tá pracovná doba, nemrzí ťa to, že vlastne by si mohla, že ty reálne tráviš v tej práci tretinu svojho dňa a mohla by si to radšej venovať do toho tvojho, čo máš tak rada, a vlastne pracovať na seba a nie pre niekoho iného. Mm, chápem, hej. Uh, ja úplne chápem, že mňa sa na toto pýtal strašne veľa ľudí. Ale vôbec. Že vôbec, proste nemrzí. Akože mrzí ma to v takých chvíľach, kedy mám fakt, že ťažké psychické výpätie. Že proste nestíham veci. Že robím po nociach. Že minulý rok vlastne v decembri som tak to točila o druhej, tretej v noci videa a ráno som išla teda na 9 do práce, hej. Že vtedy som bola taká, že som mala také breakdowny, že som prišla domov z roboty, vyrevala som sa hodinu, potom som sa zišla robiť a tak. Ale asi nie. Proste keď som ti hovorila na začiatku, že som strašná flegma a že som zároveň proste človek, ktorý si vo všetkom vie z niečo také pozitívne a také svoje, tak toto je podľa mňa ono. Že tak to je moja práca, tam som a to som ja a dovidenia. Že nebola to pre mňa nikdy option, že som fakt nad tým nikdy nerozmýšľala. Ale čudujú sa že akože nad tým ľudia veľakrát a dokonca aj moji kolegovia, že, sú takí, že keď sme sa aj bavili o výpovedi, tak oni boli, že najviac, že áno, choď preč. Dúfam, že to nebolo preto, že ma neznašajú. <laughs> Lebo ja som tiež takto robila v agentúre a ja som si to často hovorila, že napríklad teraz, keď sa riešila tá kauza, že influenceri, že nič nerobia, že koľko zarábajú a podobne. Ty si vlastne bola v tej, uh, v tej reportáži, uh, kde vlastne bolo povedané, aká to je príjemná, ľahká práca a tak. A ja som si potom čítala také rôzne komentáre a ja to nikdy nerobím, nečítam tieto komentáre z logických dôvodov, lebo tam sú proste ľudia, ktorí majú v sebe strašný hnev a zlosť a úplnú takú závisť voči influencerom a úplne vždy píšu, nech sa čokoľvek rieši, veľmi vzlom. A ja som si čítala tie komentáre a tam práve písali proste všetci, že ako influencery nič nerobia, ako proste uh, sú vlastne, že ako majú ľahkú prácu a tak. Čo Chápem, že niekto, kto to sleduje zvonka a vidí veľmi veľa práve tých influencerov, o ktorých sme sa aj bavili na začiatku, tak ten pocit môže mať. Ale ja napríklad som robila za svoj život vo viacerých prácach. Robila som dvakrát v raz v mediálnej agentúre, raz v reklamnej agentúre, raz v elektrotechnickej firme a reálne ani raz v týchto prácach. Som, keď to porovnám s tým, koľko dávam času do Instagramu, do podcastov, do napríklad fyzikálnych okienok, do všetkých vecí, ktorým sa v tom online svete venujem, nikdy som nerobila toľko, ako robím teraz. A viem to porovnať s tými inými prácami. Nehovorím uh, teraz o nejakej dôležitosti toho, čo, čo robím teraz a čo som robila predtým, aj keď v podstate v tej, tých agentúrach som robila to isté, len mm -hmm. ako zamestnanec. Aj viem to akože porovnať s tou prácou napríklad z tej agentúre, kde reálne som proste napríklad niekedy 8 hodín sedela, pol dňa nič nerobila, alebo pila kávu, alebo čakala, kedy dostanem nejakú prácu a to isté robili aj všetci tí okolo. Ale tým ľuďom nikdy nepovedali, že ty nič nerobíš. A zrazu som odišla z tej agentúry, začala som naplno sa venovať v podstate tomu istému, len pod svojím menom. A zrazu mi začali ľudia písať, ako nič nerobím, a ako sa flákam, a ako vlastne vysedávam počasne na kavička, ako chodím po bede cvičiť a ako stávam, kedy ja chcem a robím si voľno, kedy ja chcem a podobne. A, a to mi príde strašný paradox, že vlastne je strašne veľa prác, kde toho robíš oveľa menej. Ale nikdy ti nikto nepovie, že nič nerobíš. Lebo ty by si mala aj za pás, Lebo mi príde, že jediné, jediná práca, ktorú ľudia píšu v tých komentároch, je, že vyskúšaj si prácu za pásom. Lebo to je jediná okay, práca okay. na svete. No ja si myslím, vieš čo, že najväčší problém, lebo teraz ako dúfam, že toto si nepozrie môj zamestnávateľ, ale ja tiež nerobím za 8,5 hodiny v televízii toľko, ako za 8,5 hodiny na seba samú. Minimálne už len preto, že na seba sa mu viem, že to nikto nespraví za mňa a že neprídem teda na druhý deň do robotky si to zase porobiť, hej a tak. Že musí to byť hotové vtedy a vtedy, tak to musím robiť. Najväčší problém, podľa mňa, čo ľudí sere, a ja to vlastne chápem aj zo svojej pozície, že robím v telke, za mesiac odrobeného času dostaneš priemerný bratislavský plat, hej. Ja teda. Za mesiac, odrobeného času na seba ako influencer dostaneš 10 násobok bratislavského priemerného platu, lenže vo výsledku ľudia vidia 5 postov. A proste to, že v reklame nalia tých neskutočne veľa prachov a ty si časť tej celej nejakej akože schémy, kde čas prachov z reklamy ide tebe, je ten najväčší problém, lebo podľa mňa ľudí toto serie, že za málo času, ktorý teda možno ty tomu venuješ, že spravíš fotku alebo post, ty dostaneš trojnásobok niekoho platu, kto tam chodí mesiac. A to je vlastne, že ja, ja, tomu rozumiem, prečo sú ľudia na to nasraní. Úplne chápem, že prečo máme všetky akže, pomenovania na svete v komentároch. A preto si to ani nečítam a preto ja to akože sa snaží, už ani nesnažím asi vysvetľovať ľuďom, lebo chápem tú frustráciu, keď vieš, že nevieš, či zaplatíš o mesiac nájom, nevieš, či proste ti vyjde na dovolenku a doma ti vreštia deti a tak ďalej, že ja akože za tými všetkými poznámkami a komentármi nevidím nič iné ako frustráciu z toho a to nemyslím ani, že vzlom, lebo si viem predstaviť, aké to je, keď proste si nemôžeš dovoliť niečo, čo 20-ročný degeš, v úvodzovkách dá proste nejakú fotku a nejaká firma sa ho rozhodla osloviť, veš a zaplatiť mu tie prachy. Chápem. A akože aby som, že už okolo svojej osoby na dobrú zavrela túto tajmičku, že či my ťažko pracujeme, alebo nie. Ja si myslím, že každý, kto pracuje na seba, pracuje tak ťažko, ako on chce pracovať. Je to tak? A čo je, je, to tak. Čo je ešte, akože že tá výhoda tej práce, že ty sa naozaj môžeš rozhodnúť v strede mesiaca nepracovať, lebo robíš na seba. A keď si si predrobil prvú polku mesiaca koľko si vedela mohol a zarobil si na viac peniaze, jasné, že môžeš druhú polku mesiaca nepracovať a toto akože jasné, že potom keď ješ na dovolenku a vyzerá to, že t -t -t polovicu mesiaca si da kde strčený na balí alebo kde tak je to triggered proste, že ja, ja to chápem, presne ako si hovorila, že že tu zlosť ľudí a to, lebo presne oni vidia proste tie posty alebo tie videá na tom Instagrame, ale napríklad ja som toto práve riešila s priateľom doma pred pár dňami, že sme sa presne o tomto bavili, že veľa, uh, že vlastne väčšina influencerov, ktorí vznikli, dajme tomu, za posledné 2-3 roky, boli takí, že narastli strašne rýchlo. Či už to bolo nejakým vplyvom nejakých reality show, alebo poznali správnych ľudí, ktorí ich alebo podobne. A tí ľudia nemajú za sebou ako keby takú tú dlhú históriu toho, uh, ako to nazvať, že tvorby toho svojho mena, alebo ako keby, napríklad ja som začala uh, písať blog v roku 2013, čo je teraz desiatý rok. Uh -huh. A reálne ja som ten blog písala prvých, dajme tomu, že 5 rokov, 5-6 rokov úplne zadarmo. Že ja som reálne písala články, nad ktorými som trávila, že nie, že hodiny, ale dni, lebo ja som mala články, že fakt veľmi dlhé a začala som v tom roku 2013 a postovala som, dajme tomu, najprv 5 článkov, za týždeň potom menej, lebo sa pre predlžovali, som ako keby zvyšovala tú kvalitu tým článkom. Uh -huh a podobne. A dospela som až do štádia, kedy som začala písať články, že fakt veľké, kde som robila rôzne akože sociálne experimenty a tak. Ale ja som reálne nad tým blogom trávila, že hodiny, hodiny, hodiny času a úplne zadarmo. Že neviem si predstaviť, že teraz by to ľudia, čo ja mám tak ako keby skúsenosti s ľuďmi, že by robili niečo zadarmo. Že teraz všetci chcú všetko, že hneď, najneskôr hneď, rýchle riešenia, reality show. Proste idem tam, a aby ma zrazu všetci poznali, aby som mala tých sledovateľov a budem robiť toho influencera. A potom tí ľudia vidia proste takýchto influencerov, ktorí získali tých sledovateľov za 2-3 mesiace, vôbec si to nevážia, že ich majú, pretože to není komunita, ktorú si buduješ roky, ako som to mala napríklad ja, ako si tam mala ty, ako to mala Peťa, Moma a podobne. Ale sú to proste, je, sú to také tie rýchlo kvasené účty a potom oni nemajú problém odfotiť sa takto s produktom, napísať Ježi. tam, že to je ten najlepší kremík na svete, a o týždeň o ďalšom a pred týždňom o ďalšom a všetky sú najlepšie na svete, len aby im ten klient zaplatil a aby napísali čo najlepšie o nich. A toto tí ľudia vidia. A potom mňa to tak strašne vždy mrzí, keď mi niekto povie, že, že, alebo nie, že povie, ale že ma ako keby porovnáva s so niekým, kto možno má dvakrát toľko sledovateľov. Ale je rovnako influencer, ako som napríklad ja influencer, alebo ty influencer, ale je to človek, ktorý ešte pred mesiacom sledovateľov nemal, vôbec si neváži tie spolupráce, čiže to odflákne, odfotí toho ciako a potom ty, keď tráviš nad tým videom dva týždne a naceníš si ho, že dáš do toho aj to svoje meno, tú svoju prácu a potom aj ten mediálny priestor, tak zrazu tí ľudia sú úplne, že... Vie, že, že si... Že si... Všetci sme v jednom vreci influencerov. Áno, áno, proste, Ale že vieš, čo je... Ale ja som sa na to pýtala na svojom Instagrame po tom, čo teda vyšla tá reportáž. A buď ja si žijem v nejakej svojej krásnej bubline Instagramovej, lebo že o, videla som, že čo vlastne prišlo vtedy lule do DMs. Mne neprišiel jediný hate. Možno aj preto, že m, ona je typ človeka, ktorého buď ľudia milujú alebo nenavidia. Že proste, ti, uh -huh. Áno. Áno. Že buď proste si tam ľudia nájdu niečo, čo, oh, hop, niečo, čo majú radi, alebo proste automaticky si ju zaškatulkujú a neznášajú, čiže sa tam idú potom vyvršovať. Mne neprišiel, že jediný hejt na to, všetci ľudia, teda všetci, všetci ľudia, čo mi napísali, boli strašne akože podporujúci, boli takí, že chápu, že to vôbec nebolo myslené tak, že my sme tu teraz nejakí zachrancovia sveta, že pracujeme ťažko a tak ďalej. Že ja mám ešte to šťastie, že žijem si v takej tej svojej bubline ľudí presne. Tá komunita, ktorú ktorý, si si rokmi vybudovala. Áno, ktorí presne sledujú ma 4-5 rokov, vedia ceca, čo ako myslím. Že to z až tak absurdne, ale že proste vôbec sa nejak nad týmto celým nepohoršovali. A ešte mi písali do správ, že oni vedia rozlíšiť tieto dve kategórie influencerov, že keď nie si úplný akože asi dement na tom internete, tak to vidíš sám. Že vidíš proste, koľko asi mohla trvať táto, toto video a koľko mohla trvať táto fotka. Že si to tak proste vedia odlíšiť. Tí, ktorí to nevedia, sú skôr, ja mám pocit, že Takí tí ľudia, čo ani na tom internete netravia čas. Alebo to nechcú Takí rozlišovať. tí, možno v proste, od... akože, je to také zo všeobecnenia, ale ja mám väčšinu času pocit, že to sú tie najväčšie, najhnusnejšie hejty sú vždy na Facebooku na toto. A na TikToku. No, akože tam veľmi netvorím, lebo či, už neviem, kedy asi, ale... Ja tam dávam ukážky podcastov mm -hmm. a ja som asi v živote nič horšie nečítala, ako to, čo tam písali pod podcast z Momova alebo zo Charlotte. Ja akože normálne, že ja som to otvorila, to video má, že pol milióna views, je tam, že 30 tisíc lajkov, nič v živote podobné som nezažila na Instagrame, mm -hmm. asi nikdy ani nezažijem, ale tie komentáre, z tých 300 komentárov je tam, že 20 pozitívnych, pozitívnych a zvyšok je, že hnoj, doslova hnoj, čo tam tí ľudia dokážu Ako, napísať. Ja si myslím, že to už je potom len že keď už ťa takto kategorizujú ľudia, už je to asi len na tebe, že ako ty sa k tomu postavíš, že buď si budeš robiť svoju robotu a ty, si, ty predsa vieš, ako ju robíš, budeš si za tým stať a môžeš sa vykašľať na tých ľudí, ktorým to proste nesedí, alebo sa tým budeš zožierať, ale vlastne čo tým vyriešiš. Ale ono to je, ja napríklad s tými komentármi, že mne tiež nechodia veľmi hejty, akože chodia mi také uh, správy v poslednej dobe, odkedy mám YouTube a odkedy uh, Robím podcasty, a že... Ako že, máš lepšie robiť svoju prácu? Ako mám to robiť lepšie? Áno, že mi ľudia píšu. A keď niekto napíše niečo v štýle až dobre, zlý zvuk, zlý obraz, to berem. No, ale keď mi mm, niekto napíše, že... Rob to úplne inak, inak klaď otázky, nerozprávaj v tom podcaste. To, mi, to som úplne bola, že... A to nebol podcast, kde by som nejako veľa hovorila, že som tak kladla otázky, občas som k niečomu niečo ako, že pridala, ale potom mi človek napíše, že... Ty máš dať otázku a čakať na odpoveď a nemáš sa k tomu nejako proste zapájať do toho. A ja, že ale ve, to je môj podcast pre Boha, ja to chcem robiť mm -hmm. takto. A to je to, čo ma akože štve na tom, keď mi tí ľudia ako keby kážu, čo mám robiť. Že to mám robiť inak, ako to chcem robiť ja. A to nie je, ale ne, a potom mi povedia, ty nezobereš konštruktívnu kritiku, lenže to nie je konštruktívna kritika, keď mi niekto povie, že rozpráva v mojom podcaste a nemám. Ale čo sa týka nejakých komentárov, napríklad pod nejakými inými článkami, kde tí ľudia nepíšu, že na mňa konkrétne, ale všeobecne na tých influencerov, mm -hmm. tak a to, keď si občas prečítam, tak to je takéto, že aj napríklad Refresher to písal, alebo Starty alebo nejaké takéto stránky o tom písali, o, tom vašom, o tej vašej reportáži. A to, keď som si čítala, tak som bola z toho úplne, že tam neboli žiadne pozitívne komentáre. Mm. A to bol akurát taký týždeň, že začala táto influencer kauza, potom prišla druhá, nieže kauza, ale uh, to s tým domácim násilím. A ja som, neviem prečo, som mala také, že idem si čítať komentáre. A čítala som komentáre aj k tým prvým, aj k tomu <coughs> druhému. A hovorím si, že to si tak ako, že vylepším názor na ľudí, kliknem na komentáre, lebo tam nikto nemôže predsa komentovať domáce násilie v zlom. A zrazu som otvorila a tam prvý komentár, ktorý mal, že tisíc lajkov a tam bolo, že no jasné, to je influencerka, zrazu sa to rieši, ale nikto iný sa nikdy nerieši, ale ju museli zbiť, aby sa to riešilo. Akože napísala to v takom zmysle, že prečo ju riešia Hej, nejaké domáce násilie, keď nejakú Aničku z Poltára neriešili. A ja som bola úplne, že ja som normálne tam musela odpísať na to, že, že či naozaj tam napísala komentár že prečo riešia to, že niekoho zbili, že nie, nejaký dievča zbil nejaký chlap a že ona tam napíše hej. proste ja som z toho bola úplne, že a to nebol, že jeden komentár, tam ich bolo milión takých ja a tam písali. Ja som hej zhliadla nejakých, ako a, pára, no? ale presne som si povedala, že ja si to nejdem čítať, lebo ak sa niekto ide zamýšľať nad tým, že či by sa to dialo, keby ten toho človeka sleduje jeden, dva alebo 30 tisíc ľudí, tak si hovorím, že prečo si z toho nemôžeme zobrať to, že to, že ju sleduje veľa ľudí, je super na tom, že proste Aby sa o to práve message, Áno. Že ja bez ohľadu na to, ako akú tému ide, proste ja si už nečítam žiadne hejty nikde. Mne keď to začali preposielať kamoši, aj toto, aj našu kauzičku, ja hovorím, že neposielajte mi to. Na čo? Však ja viem proste, čo robím, ako to robím. Ja nepotrebujem proste sa obhajovať, nepotrebujem teraz nahrávať 30 storiek o tom, že prečo a ako to robím. Že ľudia, čo ma sledujú, to vedia a ľudia, čo ma nesledujú, ma asi nechcú sledovať a nikdy im to nevysvetlím. A to je, a rovnako to je v jej prípade podľa mňa, a to je, že ešte minokrát horšie, lebo je sa to tak neskutočné, že to je tak bytosne osobná téma, že ja si nedokážem predstaviť, že by som to mala vôbec silu priznať, akože pred niekým, sama pred sebou vôbec, že som to dovolila. A nie je to ešte proste teraz isto, akože hovoriť ľuďom a následne ešte čakať verejný lynč, že, že vlastne... Si si to dovolila povedať áno. na Instagrame, keď si mala ísť vlastne na políciu, lebo tak by to urobil iný človek. Proste ja.. Ja neviem, ako kým nikto z, z komentujúcich z nás proste, ktorí sme to nezažili, si to nevieme predstaviť, tak by sme podľa mňa mali byť ticho. Vieš, že minimálne v takýchto negatívnych a blbých komentoch, že môže sa to stať hocikomu, úplne hocikomu, a že ani to nemusí nikto vedieť, proste môže sa to diať úplne potajomky vo vzťahoch častokrát. A že akože vyjadrujúci ľudia o tom, ako keby to bolo niečo, nejaká senzácia, vieš, že Neviem, niekedy som taká šokovaná ešte stále aj po tých šiestich rokoch z toho, že... A, a, ja som bola veľmi teraz, že ja som bola normálne tak znechutená z ľudí posledný týždeň, že ja som reálne nebola týždeň mimo bytu, že akože bola som s obsom, som chodila vonka, ale ja som proste nešla ani cvičiť, že ja som normálne akože mala som PMS, takže to, bola, to bolo čiastočne, ale do toho toto všetko prispelo a ja zrazu som bola úplne, že ja som nechcela nikoho vidieť, ja som nikam nechcela ísť, ja som bola, normálne som mala averziu na ľudí, že z toho, čo som si prečítala a úplne som si tak povedala, že pre Boha, v akom svete to žijeme, že sú ľudia takýto zlí. A presne ako si povedala, že ona mala proste odvahu to priznať pred ľuďmi, zverejniť fotky, tie videá, to je, že to je, že taká odvaha toto spraviť a ešte, keď sa jedná o známeho človeka, ktorý má kto vie, kde všade konexie. Ja by som sa napríklad bála. Ja som mala problém priznať moje problémy, kde nebolo fyzické násilie, ale bolo psychické, čo je podľa mňa rovnako zlé. A mala som problém to rok o tom vôbec hovoriť, že rok som reálne to tak nejako vstrebávala v sebe, že také niečo som dopustila, že sa to stalo a potom proste príde niekto, kto to takto zverejní a dostane úplne, že verejný lynč, že ak voli followerom si to urobila, inak by si išla na policiu. Ja som sa presne uh, s Jakubom bavila o tomto s môjim priateľom, teda, že, že si tak predstavujem, že OK, a teraz vlastne si zamkla profil, hej, narastli jej followery a samozrejme, teraz ju osloví Coca-Cola, že počúvaj, brutálnu kampaň máme pre teba, že, že ako si to vlastne tí ľudia predstavujú. No asi takto presne. Že to, veď ja len trošku, že trošičku, keď som použila hej, iba štipku mozgovej kapacity, tak si hovorím, že to, si nem, že to, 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 to ani nemôžete myslieť vážne proste. Mm. A že ako na tom zarobila teraz. Áno, to som tiež taký komentár videla, že, že na tom zarobila. Že naozaj, no. že naozaj si ľudia myslia, že mňa to, to môžete napísať do komentu, ale že naozaj si ľudia myslia, počúvaj, naozaj si myslia, že ty sa chceš zviditeľniť tým, že ťa niekto strieskal, proste, že ťa zbil tvoj partner. Tak zverejníš tie fotky. A odídeš proste do inej krajiny, aby náhodou sa ti niečo nestalo proste, hej? Že ja chcem byť ten človek, ktorý je týmto populárny už navždy. Ale vidíš, ľudia to berú tak, že teraz uh jej pribudlo, dajme tomu, 150 tisíc sledovateľov. Ja by som nejak strašne sa chcela s ňou porozprávať, akože o živote, o všetkom, ale asi by to bolo divné, keby som ju teraz zavolala do podcastu. No, každopádne, uh, ľudia to tak asi berú, že áno, pribudlo jej strašne veľa sledovateľov a ona potom dala do story z nejaké svoje plavky alebo niečo a hneď jej potom písali, že jasné, už na tom ideš zarábať a podobne. No, presne, presne toto som si hovorila. Ale vieš čo, mňa Akože celkom sa mi páči tvoj prístup k tým haterským komentárom, že ty nič nečítaš a presne si hovorila, že tebe tí kamaráti a ľudia posielajú tie články, ale to je preto, že napríklad ja na začiatku som bola taká, že ja som chcela vedieť, že o všetkom, kde sa niekde niečo o mne mi hlovie, že všetko som čítala, že niekde mm -hmm. som bol nejaký rozhovor no, so mnou a všetky komentáre som čítala teraz ja normálne teraz, kebyže aj viem, že niekde o mne píšu, ja to neotvorím. Že neotvorím to, lebo napríklad aj keď som si teraz čítala, že včera akurát čo posielala Peť už to video, že nejaký typek na ňu urobil nejakú reakciu na, na Hej. TikToku. A čítala som s tie komentáre. Mne bolo normálne z toho zlé, opäť si hovorím pre Boha, kto ona načíta. ako sa musí cítiť. Vie, že... A fakt, že tam boli fakt, že strašné, strašné veci tí ľudia písali. Ako si dospela do toho štádia, že vlastne už tie komentáre vôbec nečítaš? Ono to prišlo nejako prirodzene, alebo si si povedala a dosť, že ti to škodí, robí ti to zle, alebo ty si ich nikdy nečítala? Ježiš Mária. Akože hlavne zo začiatku som bola taká, že vieš, že nejaký prvý článok o mne vyšiel na nejakom eh, pofidernom ženskom webe, hej. Tak som bola tak, a to ešte aj pozitívny, že ako, áno, že som strašná sexy kozť, alebo neviem niečo. A jasné, že som si čítala komenty, ale keď článok bol, že som strašná sexy a 30 komentárov bolo, že nemá ani cecky, aj zadok, jak môže byť sexy kozď, tak som si povedala, že prečo si to robím? Však buď si to o sebe myslím, alebo si to o sebe nemyslím. Keď si to o sebe nemyslím, tak by som mala pracovať na svojom duševnom nastavení sama sebe a potom mi bude jedno, čo napíše 30 komentárov, alebo si to o sebe myslím a vlastne tak mi môže byť jedno, čo si čo napíše 30 komentárov a tak nejak postupne, že keď už 6 alebo ja fakt neviem, koľko rokov to robím, proste už by som z toho mohla zistiť inak. Ja som prešla uh, tvoj Instagram do roku 2000. 18, myslím. to fajn, guilty pleasure, nie? Že... Oh, tak vieš, večer, keď nevieš spať, tak, čo, ideš tak... a lajkuješ staré fotky. fotky <laughs> ty a ty, starí páni, čo mi píšu komentáre pod fotky, to robia. No a tak akože už za tých 6 rokov proste už, už sa tak obrníš nejak, že možno, že aj toto zo mňa spravilo takého flegmatika, ako som. Že proste som taká, že tak ťa teda nebavím a myslíš si o mne, že som XYZ, proste ženský pohľavný ústroj. Chápeš, že čo s tým spravím? No tak dobre, no a možno ani ty by si sa mi nepáčila, keby ťa spoznám, ale minimálne ti to nepíšem na tvoj profil, pod tvoju fotku, na dolenke alebo ja neviem, vieš, že... Hm. Čo najhoršie si za kedy o sebe dočítala? Uh, to, čo by som strašne povedala, ale nemôže to, ne, to ostať ne, vôbec, vôbec. To ti poviem potom v rekord asi, lebo to by, keby ti toto poviem, tak by vzniklo ďalšie video na mňa zase niekde. Aha, a, okay. no, para, paradoxne teda, uh, najhoršie, čo som sa o sebe, keď dočítala, nebolo vôbec od uh, neznámych ľudí. Uh, ale ak sa teda pýtaš na to... Tak, e, najhoršie, čo som sa kedy o sebe dočítala? Tak také klasiky proste, ktoré ťa tak ako... nejaké také vulgarizmy, hej, alebo že... Iba také? Áno, že mm. nič také... Lebo tým, že nikto vlastne nevie o mne nič naozaj, tak jak ťa to môže uraziť, vieš? Že, vulgarizmy, potom že... Prečo sa mi nepáčili šaty Kendall Jenner? S kopou vulgarizmov medzi tým. To mi dokonca niekto poslal v hlasovke raz. Som bola s toho taká, že uh, uh, toto robíme už. Chceš mi zavolať <totipulý> <vyši>, rovno. <totipulý> vyši level hate A tak ešte niekedy na streamoch, tak mi ľudia nadávali, ale vieš, čo ja robím na streamoch, keď mi ľudia nadávajú? Zapnem si ich do hovoru na tom, vieš, že ty vieš pridať do streamu druhého človeka. Si ich tam zapnem a poviem, im, že no tak čo teda? porozprávaj mi, čo mi chceš povedať a keď mi to nechceš povedať, tak proste ma neotravuj v komentoch a raz som takto, nejaké dievčami v kuse nadávalo strašne a si hovorím, že fuj, že ty kokos, že to musí, ona musí byť v mojom veku, lebo toto, a mala asi 13 rokov. A si ju takto pridala a do som streamu? A som si ju pridala do živého vysielania a hovorím, že no tak čo je teda problém, ideme sa porozprávať o tom. A nebola taká frajerka už. A ona to potvrdila? A hej tak mi povedala asi 10 krát prepáč a ja som jej potom povedala, že dobre, chod sa učiť. A skončila to proste. akože, fakt, ja už, ja som tak asi v tomto, že v tomto som, som, tak strašne, že napríklad nad vecou, keď teraz vyšli tieto sračky, čo ani som, ani som to nepovedala proste vôbec, že my máme ľahkú prácu, ani som nepovedala, že teda ťažkú, či čo... čo ako, sa mne to prišlo no. tak strašne nafúknuté, toto, že vlastne ano, z ničoho, ako dobre vôbec, tá reportáž ani si to, bola hrozná, ani si to ale... Nemyslím, ani si to nemyslím a myslím si, že proste veľa ľudí, že ako sme sa bavili, že chápem, odkiaľ pochádza frustrácia a tak ďalej, uh, tak vtedy, keď vyšli, keď o tom napísali, tak ma to zamrzelo, lebo som vedela, že už zase budem, že budem mať také minimálne 2-3 dní, že budem taká, že stále budem na to myslieť, že vôbec sa niečo deje okolo mojej osoby, ja som ja chcem byť strašne drama free, však to proste viete, hej, hoci čo sa rieši ja nie, dajte mi pokoj, ja proste chcem svojho no, matice. Prídem do podcastu ale až keď, uh, keď toto tak keď príde nová dráma, aby sa na toto zabudlo. Aj no, akože, hej, mohla prísť nejaká Veď prišla hneď na druhý deň to v tomto, v tomto influencerskom uh, jazierku slovenskom nie je nečakáš na novú drámu. No drámodu. ešte vlastne aj, ešte aj Peťa mi pomohla. Trošku. Mm. <laughs> Áno. <laughs> no proste nie, ja, akože mňa to zaťažuje. Mňa, mňa to strašne zaťažuje sa zaoberať hovadinami. Takými, ktoré, presne ako som na začiatku povedala, idú mimo mňa, neviem ich ovplyvniť. Proste je to úplne, že takže. Čo na um, práci influencera neznášaš najviac? Je niečo také, čo by si povedala, že, že ak s tým niekedy skončíš, bude to pre toto? Hmm. To mi tak napadlo v, uh, v súvislosti s tými komentármi, lebo to je napríklad to, s čím ja mám najväčší problém. Mm, ale ani nie tak s, s tými že čisto, že komentármi, že keď mi niekto napíše hejt, tak uh, to tak neberiem, ako to, keď mi tí ľudia kážu, ako mám uh -huh, veci robiť. No. Vieš, že mi uh -huh. diktujú, ako by som mala žiť. Mňa väčšinou hovorí, ako mám vyzerať inak. Áno? Hej. Prečo si sa zase dala ostrihať? Blond ti nepristane. A ja. Ale toto aj mne Sistným písali, písali. presne. Keď som sa prefarbila zo svetlej na tmavú, tak mô, mô, daj si naspäť blond. A to ano. je, že polovica ľudí tak, polovica tak. A ja som, že čo keby sme robili to, čo ja chcem? <laughs> oh, to bude ale fán. No, akože tie hejty, to už je také no. Veš, že... Keby, keby som za celú tú dobu dostala nejaký hejt, ktorý by sa ma fakt dotkol, že, že by to bolo niečo osobné. Áno. Že mm. by mi to povedal Paťo. Alebo vieš, že fakt by mi to ublížilo, tak by som asi bola, že to by mohol byť dôvod, ale keby som sa kokos rozhodla, tak možno taký ten tlak toho všetkého, že... Že nemôžeš zastať. Musíš a hej. hej, mm. Lebo ja som mala také obdobie aj minulý rok, aj pred minulý rok, aj pred tým, však to má každý influencer, každý tvorca proste, aj každý umelec, že má taký, taký oblačik vyhorenia nad sebou a že už nevieš čo a stále máš pocit, že nie si vlastne dosť dobrý a že musíš sa viac snažiť a, a potom sa aj viac snažíš, aj ťa to nakopne, ale tá snaha nemá takú odozvu, ako ty čakáš, takže vlastne potom si, že čo mám robiť, potom zistíš, že to, čo najviac ide, sú sračky, ktoré nechceš robiť, že ten nekonečný kolobek v hlave, ktorý ťa tak akože strašne zaťažuje, tak asi to by bolo to, prečo by som skončila, ale... Akože.. Ja si inak myslím, že keď uh, v tejto vašej kauzičke Lula povedala to, že, mm, že vlastne nemáš nikdy pauzu a musíš robiť cez víkendy sviatky, cez chorobu, myslela presne toto. Ani nie to, že ty musíš fyzicky vykonovať tú mm. prácu, ale že psychicky. Že uh, je to stále taký, taký psychický nátlak, ktorý možno ktorý vôbec že ľudia nemôžu vidieť, lebo, ale ty nemáš takéto, že prídeš domov z práce a vypneš. Že ja to napríklad veľakrát na sebe cítim, že ja reálne napríklad mám týždeň, kedy mám za ten týždeň vymyslieť, dajme tomu, že dve videá. Dve videá a jednu fotku. A ja týždeň len rozmýšľam nad jedným videom, že ako ho urobiť, hmm že ako, ho, ako to vymyslieť, ako aby to bolo zaujímavé pre ľudia, aby to bolo super, aby to tí ľudia prezdieľavali, aby to malo oveľa vyššie čísla, ako by môj profil mal mať vzhľadom na môj, môj počet sledovateľov, lebo ja mám s tými videami proste takú filozofiu v mojej hlave, že každé video musí mať viacej views, ako je počet mojich sledovateľov, potom ho považujem za úspešné, mm -hmm. lebo to znamená, že ho ľudia zdieľali takže uh, fakt, že reálne ten týždeň iba rozmýšľam. A ja si večer lehám do tej postele opäť zničená. Že ja som reálne nič neurobila za ten týždeň. Že ja som fakt ráno vstala, iba rozmýšľala, rozmýšľala, ale mňa to normálne tak ničí. Akože to teraz bude zase znieť, že sa stiažujem. Ja sa nestiažujem. Ja, ja to úplne <laughs> milujem. Akože ten kreatívny proces. Ale fakt, že chápem tomu, ako to myslela Lula že nemyslela to, že teraz od rána do večera proste točíš a fotíš stále a podobne, ale že možno toto psychické a práve ten tlak, že keď zastaneš, tak ťa proste zomelú tí ostatní, ktorí nezastali. A tí, ktorí práve nastúpili na rýchlo nejakej super reality show a ktorí ťa za dva týždne alebo mesiac tej reality show proste prešťa v počte sledovateľov, ktorých ty si buduješ 10 rokov a zrazu ty nemôžeš proste zastať, lebo vieš, že je tých ľudí milión a proste keď tam nebudeš ty, tak ten klient si vyberie kohokoľvek iného, lebo však... Áno, že je to, hej, že je to neskutočný tlak vlastne, že to je, to je na tej práci také najviac zaťažujúce podľa mňa. Také najviac, že na čo neustále myslíš a neustále sa aj v tom potrebuješ posúvať a zdokonalovať to nie, že, že je to náročné, lebo ty kokos... Kopeč kanál, ano, ale proste... Že, proste to, že toto mňa na tom vlastne najviac nasralo, že, že to ľudia možno zobrali tak, že my sa fakt porovnávame s nejakými vyslovene povolaniami, kde si človek častokrát vyberie nejakú pomoc druhým ľuďom alebo nejak obetuje v úvodzovkách svoj život pre druhých aj na úkor platu a tak ďalej. Že, toto mňa na tom najviac že akože sa dotklo a ešte viac sa to akože dotklo aj v úvodzovkách, ale lebo ja pochádzam proste z rodiny medikov, že môj oco je doktor, moja mama je zdravotná sestra s absolútne, že smiešným platom proste môj starký učil tiež na vysokej škole. Moja krsna je proste učiteľka. Že toto je, že, m že ja som sa normálne ani keď to vyšlo, tak ja som sedela s Paťom na hotdogu a normálne som sa začala smiať, že joj, že proste to nemyslíte vážne, že toto, že takáto, že z takej sračky sa stala taká bublina, kde začali sa k tomu vyjadrovať ľudia a hovoriť, že my sa porovnávame proste s hasičmi a zdravotníkmi. No tak to ti musí jebať proste. Akože sorry, ale ja som normálne na to pozerala, že to nemyslíte vážne. Proste. Ten obrázok, kde je ten ó, takéto porovnanie, čo tam bolo, že keď sa influencer stiažuje doktorovi, že vlastne musí robiť cez víkendy a mm, cez sviatky. Hej. No. To bolo také, že... A povieš, a potom, keď sa nejaký niekto z tvojich radov zastane toho, že vlastne bože, to čo, ako to preháňajú a podobne, to mi prišlo tak strašne ľúto, že keď to ten, tí ľudia tak strašne dehonestujú tú prácu influencera, tak si pám OK, že nevidia do toho. Ale keď zrazu nejaký iný influencer povie, že vlastne majú pravdu, že reálne influenceri nič nerobia. A aj včera, keď som videla odfotený odfotenú fotku, že z tej show, čo býva proste v telke, že on sa odfotil a napísal, že nočná šichta, že ťažká práca, ale niekto to robiť musí, tak mi to prišlo také, že ľúto, že to takto mm. povie a vlastne tým zhodí všetkých tých influencerov, ktorí možno naozaj po nociach strihajú videá a reálne nad tým rozmýšľajú, ako to urobiť inak a ako sa neodfotiť len proste s produktom pri hlave. Takže to mi možno prišlo tak na tom celom tak najviac ľúto. Ale akože určite, určite sa zhodneme viacerí, že sú influenceri, ktorí hovno robia a zarábajú veľké peniaze, ale presne, že ako náhle je to tak zovšeobecnené, tak je to úplne vlastne jedno, že ako ty sa snažíš, lebo zrazu si tam, kde sa influencerky stiažujú, že ich práca nie je ani ľahká, ani zábavná. E, ja si myslím, že ten najväčší problém sú stále tie peniaze, lebo ak by si tí influenceri, alebo ktokoľvek proste, dajme tomu, že zahrňme to do kategórie umelci, tvorili čo hoci, čo, čo si tvoria, nech sú to aj sračky, nech je to aj plnohodnotný obsah a zarábali za to v porovnaní možno s takýmito povolaniami, ktoré sú váženejšie v spoločnosti, keby je to odstupňované na základe takýchto nejakých veš kritérií, tak by na to možno ľudia až tak nenadávali. Tam je ten problém, že influencery sú častokrát mladí ľudia, ktorí proste zarábajú veľmi veľa peňazí oproti iným povolaniam, ktoré tu živoria, proste sa robia šialené pochody a neviem čo a vieš, že to je podľa mňa ten hlavný problém pre toto proste ľudí serie. Ale prečo, keď napríklad keď si vezmeme mediálny priestor. Chceš si kúpiť reklamu v rádiu a zaplatíš za tú reklamu. Ja si napríklad pamätám, keď uh, som vydala knihu, tak som mala vlastne reklamu v rádiu išiel spod 20 sekúndový trikrát denne na troch rádiách dva týždne a stálo to 20 tisíc eur. Uh -huh. A prečo to príde úplne v poriadku ľuďom? Prečo príde v ľuďom v poriadku to, že m, napríklad si zaplatia reklamu v refresheri, kde za to dajú dajme tomu 2000 eur za nejaký článok alebo za nejaký pozná Instagram a nenadávajú na to. Ale potom u toho influencera, čo je v podstate podobný mediálny priestor, lebo keď si zaplatíš reklamu do rádia a bude to počuť 200 tisíc ľudí a zaplatí si reklamu niekto napríklad k tebe alebo k Mome a uvidí to 200 tisíc ľudí, prečo to v tom rádiu je v poriadku a tu to, u toho influencera nie je no. v poriadku a prečo tie peniaze, do, keď dáš do toho rádia je to v poriadku a tomu influencerovi už to v poriadku nie je. No. Ty to chápeš, ja to chápem, aj všetci ostatní ľudia to chápu, že my sme rovnaký mediálny priestor, ale refresher vidíš ako inštitúciu, rádio vidíš ako inštitúciu, telku vidíš ako inštitúciu, influencer je 170 cm vysoká, pekná, blondská, ktorá cvičí, zdravo sa stravuje a chodí na dolenky a fotí si plavky. A dala si napichnúť pery. To musíš povedať. To Proste problém je, že ľahšie vynadáš niekomu, kto je stelesnený v nejakej osobe už. Keď vynadáš fan rádiu, tak kde sa to tam medzi vstupnou bránou a čtvrtým poschodím stráti proste. Masi je to viac satisfying proste nenavidieť konkrétne osoby. Chápam. Poďme k spoluprácam. Aká bola tvoja najhoršia spolupráca tvojho života? Nemusíš podať konkrétne, ale... Čo, čo bolo? Prečo bola najhoršia? Mm. Ty kokos. Ja neviem. Najhoršie spolupráce sú také, kde ti nedovolia sa kreatívne vybúriť. To nemám rada, lebo... Proste ja čakám, že ma oslovuje ten klienta alebo tá značka, pretože som to ja. A také spolupráce mám najradšej, že si neotvoria môj profil a neposlali tú spoluprácu 650 ďalším ľuďom a nepozreli si iba nejaké čísla alebo tak, ale že naozaj chcú spojiť tú značku s tým daným človekom, lebo napríklad pekne fotí, lebo sa proste zaujímavo prezentuje, lebo robí dobré videá, lebo vidia, že si dá na tom záležať. A najhoršie je každá taká, kde na to aj proste kývneš, lebo ten produkt ti sedí možno, lebo je tá komunikácia celá príjemná a tak ďalej a nakoniec vlastne zistíš, že ah, nie je to úplne nie je to až také uvoľnené, ako si si myslel alebo ako to mám povedať Čiže máš, nemáš rada, keď ti dajú že príliš hranice, že dostaneš mm. brief ktorý ťa tak limituje, že nevieš do toho dať seba mm -mm. A nemám, vieš čo, že akože, nerobila som asi takú spoluprácu, ktorá bola že najhoršia minimálne ty kokos ak ti niečo napadne, o čom som hovorila, tak mi povedz, ale ja si fakt nepamätám, že by som mala niečo, čo by som si povedala, že vyslovene to bolo, že tak toto bol prepal. Ja si napríklad vieš, čo pamätám? Keď sme boli raz, ja som ťa vtedy videla prvýkrát v živote, mala si ešte uh, dlhé hnedé vlasy uh -huh. a to sme boli na takom uh, evente v... Rozmýšľam, kde to bolo, či to náhodou nebolo v Mlinici. Myslím, že to bolo v Mlinici. Okay. A ty si tam bola s tvojim bývalým a tam mm, to bolo viacej značiek. A viem, že nám tam vtedy dali zubnú kevku, mm. takú viem, tú elektrickú. No a oni vtedy, keď ma tam... Ja som vtedy mala okolo 10 tisíc sledovateľov, už to bolo možno 2-3 roky dozadu, mm. 3 roky asi. A oni mi napísali, že teda oni chcú odo mňa uh, jednu fotku, ako keby z miesta konania toho eventu a že tú, tú, fotku chcú ako keby do feedu. A ja som vtedy povedala, že áno, že akože dobre, že im tú fotku dám. A vlastne prišla som tam, tam to bolo úplne super. Že to boli také rôzne ako keby ja miesta, kde... No a tam nám vlastne na mieste povedali, že ono tie značky pôjdu do predaja až o pol roka. Čiže reálne, že my nemôžeme vôbec tie produkty fotiť a zverejňovať, lebo že to pôjde vonka až o pol roka. A že, uh, že, vlastne nemôžeme ako keby nič tam fotiť, alebo tak nejako to bolo. A ja som si vtedy urobila fotku, tam, akože mimo tých produktov, dala som ju večer do feedu, poslala som im ju, že teda hotovo a oni, že no takto, takto nie. Oni potrebujú tú fotku dopredu na schválenie a že na tej fotke musí byť produkt, čiže tá fotka má je zvon akože až od toho pol roka a že teda, že to chcú ja neviem za akým produktom a ja som ostala, že čože a my sme sa normálne, že pol roka naťahovali. Ja som im poslala fotku na schválenie so šampónom, ktorý mi poslali a ja musela som ho poslať naspäť, prosím pekne. Poslala som im fotku na schválenie. Tu mi neschválili, lebo nevidia tam dostatočne ten produkt a podobne. Potom na ďalšie, ďalšiu mi neschválili, lebo som sa málo usmievala. A ja že, no Potom jednu fotku konečne schválili. Lenže ja za toho pol roka som si prefarbila vlasy mm -hmm. z blond na čiernu. A som sa chcela pýtať, že či nebol takýto nejaký... A potom im píšem, že teda problém, že teda ja mám už inú farbu vlasov. A čo teraz? A oni že no, že bohužiaľ. A potom nejako ja už neviem, čo sa pre tam... pre pre nich? neviem, pre, pre, mňa bohužiaľ. A potom ja už neviem, akože ako to nakoniec dopadlo. Ja som jednu fotku vypostovala a potom tá pani napísala, no a teraz ešte s tým druhým produktom. A ja že, huh? My sme reálne sa doťahovali pol roka, že od toho oktobra, kedy to bolo, až do nejakého marca alebo apríla, kedy to malo ísť mm. von. A ona potom prišla s tým, že teda chce ďalšiu fotku. A to nebolo ani platené. A tam vtedy sme dostali tie produkty do vlasov, čo som ti teraz nedávno doniesla. Mm -hmm, tie viem. s tými mm -hmm. No a potom som zistila, že vlastne všetky ostatné baby to mali normálne platené, tú spoluprácu. A aj u teba, keď som teraz pozerala tvoj profil no, včera, áno, tak som tam áno, našla tie fotky ale to s tým. Ale to bolo úplne, že, prepáč, to bolo úplne mimo tohto celého eventu. To proste mňa oni oslovili normálne na spoluprácu, akože mimo toho. Mm -hmm. Že ja som na tom evente bola iba, že dojde na event. Mm -hmm, no tak ja som, u mňa to bolo takto a fakt to bolo také, že... Úplne som bola, že fú, ale to bolo akože dávno to vtedy som si ešte tak nevedela povedať že, uh -huh. že dupnúci a že nie toto neurobím alebo že fakt ako sa na čom sa dohodneme tak a nebolo niečo povedané dopredu teraz a hlavne za posledný už rok už viem čo bola moja najhoršia spolupráca no daj a to ani nebola tak moja ako môjho bývalého spolupráca to bola jeho spolupráca s čokoládou a cez deň sme natočili video a večer sme sa rozišli <laughs> na Valentína. <laughs> Spätne strašne zabavná story, akože nesmiela som sa v ten deň, ale to, toto bola dosť zlá spolupráca. Hej, no. S hej? A to by som nepodla, že s čokoládou bola zlá spolupráca. Tá čokoláda bola fajn, akože. A išlo potom to video von? Uh -huh. A vy ste tam boli obidve na ňom, hej? Uh -huh. To by mohol potom tak nejako povedať človek, keď to uvedí na tom Instagrame, že... Ale mne sa zdá, že ona nájšiel vlastne von ešte predtým, než sme sa stihli rozísť. Čiže vy ste ho natočili a hneď v ten deň to šlo von, hej? Ahej. Aha. Ale aj tak by si človek mohol Vom povedať, va. že klamete. To bola jeho spolupráca. Aha, tak <laughs> klame on. <laughs> Joj bože, nie. Akože faný príbeh, no. Uh, asi na nič sme nevedeli možno, že sa rozídeme v ten deň, vieš, takže... Zdejdeš, ja som si niekde inak čítala, mám to tu poznačené, že pod jednou tvojou fotkou z roku 2020 som našla komentár, že prečo si sa rozišla so svojím bývalým a ty si odpísala kvôli penisu. Čo je na tom pravdy? Ty kokos. Uh... Prečo? Moja <laughs> prvá, prvá to je, že prečo. Uh, riadne wild obdobie som asi mala, keď som to tu napísala. Uh... Nemyslím si, že to bolo kvôli penisu, lebo ten má úplne v poriadku. <laughs> Ani... Neboli. Čokoľvek poviem, toto je proste pasca, čokoľvek poviem, tak buď on z toho vidí ako strašný frajer, alebo... Je ja ja lepšie, že ako... Dôležité je srdce proste. Je to tak. Um, ty žiješ si blíženec a žiješ s blížencom. Mhm. Ako takýto vzťah vyzerá? Tak ako, no tak... Lebo podľa mňa jeden blíženec je až, až. Pardon? <laughs> <laughs> uh, sme, vzťahu. my sme, ja som taký viac sesy blíženec, že proste som taká viac, že, vieš, taká, neviem ti to úplne definovať. Proste taká, že m, potrebujem si tak v kuse povedať a dupnúť a potrebujem v kuse všade byť a m, m, tak. A som taká hrozne, akože tvrdohlava a a taká... Čiže mňa, nemáte žiadne také, že, že strašné scény vo On je strašne dobrá, on je hrozný dobrá čísko proste, že akože... ako je strašne taký človek, že on je úplný jasmen, yes že on všetkým by najradšej splnil, čo im na očiach vidí. No, ale tak to nie je zase až také dobré, nie? No není. Aha, Aha to hovorí jeho šéf napríklad. <laughs> Kriste. No, <laughs> no, že proste on vždy, akože, čokoľvek ja chcem robiť, tak ideme. Čokoľvek, vieš, že nie, nie, je tam až taká kolízia vzhľadom na, na, to, že by si povedala, že dva bliženci sú proste peklo na zemi. Mm, my to, by skôr, som, to, by som, som povedala, skôr no? si tak mečujeme v tom, že obidva sme takí strašne pojašení a tak radí proste v kuse tancujeme za, každej, za každých okolností a tak v kuse sa tak bavíme spolu a máme taký podobný humor, čiže to je proste meč. Ste už dlho spolu? Asi hej, nemáme výročie, takže neviem. No ani my nemáme. Prečo nemáte výročie? Sa neviete dohodnúť na dátume. Tak to tak proste pozvol na to tak nabehlo do vzťahu. Že ani neviem, A ako už u mňa tak... býval zrazu. Prost. Aha, tak, lebo my sa nevieme dohodnúť ani na roku, nie že na dátume. No, akože my ceca vieme, že kedy sme sa tak začali spolu oťukávať, ale... Neviem. A ako, ako to začalo? Ako ste sa vydvaja zoznámili? Myslím, no, že však... vašu love story som ešte nikde nepočula. Mm, myslím, že nie. Asi, no. to bude, asi to bude v práci, no. pravdepodobne. No, toto by inak HR oddelenie vôbec neschvalovalo, podľa mňa. Ale my sme sa spoznali v robote, lebo však on tiež robil vertovieske vlastne, kde prišiel po vysokej škole a tam sme sa tak nejak proste, že spoznali a začali baviť. A akože strašne sme si sadli, lebo ako som už predtým opisovala, <laughs> tak máme strašne podobný humor, máme veľmi podobné akože vibes, energie. Strašne sa tak akože doplňame, chápeme, že a hlavne on je strašne vtipný človek a u mňa, že humor a inteligencia u muža, že to už si vyhral. Akože technicky, že a Rozumiem. Toto toto splňalo na 225%, takže... Uh, čítala som si uh, tie tvoje posty, akože včera som tak... Sa, Bože, toto, aj, aj k tomuto som, to to som inak, inak... Nebolo, bolo to úplne, že... Som si hovorila, že wow, že viacej takých poznatkov som uh, navnímala, navnímala mm -hmm. z tvojho profilu. A jeden z nich je, že napríklad mne prišlo z toho, ako som si uh, čítala... Tvoj profil, že ty si podľa mňa jediný človek, ktorého poznám a vnímam nejako tak z Instagramu alebo z toho ako keby, nie že vnímam z Instagramu, ale že jeho Instagram tak ako keby kričí do sveta, že ahoj, ja som krásna a môžeš byť aj ty, keď sa budeš mať rada. Vieš, že takéto, že strašne pozitívno na ten svoj vzhľad a na celkovo na seba že nikdy som u teba nepostrhla niečo také, že by si napríklad mala problém s tým, ako vyzeráš, alebo že by si mala na sebe nejaké nedostatky, mm -hmm. alebo mm, niečo podobné. Vieš, že akože áno, písala si o tom, že si chcela pribrať, že si začala, začala cvičiť a tak, ale nikdy uh, si nenapísala nič také, že napríklad by si mala nejaký problém so sebou. Je to tak naozaj, že naozaj máš k sebe taký, že 100% pozitívny vzťah, že na sebe nič nevnímaš ako nejakú chybu. Alebo len no, o tom nehovoríš? Akože už teraz, v mojich 27 rokoch, už, už som flagmož. Ako som spomínala viackrát. Ale nebolo to tak vždy. To je jak začiatok brutálneho príbehu. Ja sa teším. Ktorý neexistuje. <laughs> Nie je hej? Mňa strašne... Mm, a asi ako každé dievča, ktoré na strednej, vieš, že tak na konci základnej strednej dospievaš a tak ale že naozaj dospievaš, nie že v dnešnej dobe 12 12ročné ľudia dospievajú, to tak v 16 dospievaš, keď sa narodíš v roku 95. Mm. To je strašne. Ja som dospievala v 16, uzavríme to tak. Ja rozmýšľam, že či už, ale... No, 15-16 proste, hej, Dobre. všetkým dievčatám začnú raz prosiť, ja neviem čo. Vtedy som mala, že to bolo, to bolo, to bolo veľmi zle. Ja som proste nosila okuliare, strojček, ja som mala také dlhé, neforemné vlasy, s ktorými sa nič nedalo robiť proste, lebo ja neviem, že odkiaľ to prišlo, prečo toto som si dovolila mať na hlave. A ešte okrem toho proste za tých akože 10 plus rokov sa z, napríklad, že s mojimi prsiami nič nezmenilo, hej, takže ja som proste vtedy som mala, že som bola extrémne insecure. Ešte ma aj prezývali škareda Betty, lebo však áno, prečo? Prečo nie? Proste pridaj tomu 15-ročnému decku, že by... ma prezývali škareda Betty. Aj, no. Ale kto sa smeje teraz? <laughs> No a tak proste už keď dostaneš akože, tú najväčšiu facku od života, tak už to môže byť len lepšie. Nie? Že už, už proste, akože najväčšiu facku. No to, teraz... Najväčšiu, čo sa týka áno, tvojho že, 15 ročného života. Áno, že, že si absolútne insecure proste sám so sebou. A potom tak nejak, už proste s postupom času som sa s tým proste naučila fungovať, zmieriť. Alebo tak, že nepovažujem to za nejakú niečo, čo by ma akože diskreditovalo napríklad ako človeka, alebo ako ženu, alebo ako proste, že napríklad máš menšie prsia, alebo ja neviem, dala som si spraviť inak vrchnú peru. Takže toto bolo možno také niečo, s čím som sa dlhodobo nevedela vysporiadať. A teraz už som vysporiadaná, lebo už som si udala zväčšiť. No, takže už nie si škareda, Betty. Čiže už som proste, vieš, že, že to, čo som vedela, že s čím som, napríklad, že prsia by som si nedala spraviť nikdy. Že to je taká vec, s ktorou som úplne že konfí, som s v pohode, vôbec sa nad tým nejak strašne nie ne, ne toto, nezavzdušňujem. Ale že pery ma trápili proste dlho. Potom som si ich dal spraviť, už som ok. Akože ok, No nebolo mm -hmm. to, že by som teraz nad tým plakala. Proste bola to vec, ktorú som vedela na sebe zmeniť. Vedela som, že sa mi to bude viac páčiť na sebe, že to chcem. Tak som si to dala spraviť. A čo sa týka A... napríklad uh, postavy? s týmto som nikdy nebola nejak, že, že, strašne, že celkovo postaví, že to by ma trápilo. Ja som vždy mala problém hlavne s tým, že prsia a, a pery. A to bolo také, že to je všetko asi. Ale veľmi, čo akože teraz možno to pochopia iba ľudia, čo sú potetovaní, ale mne napríklad zo seba vedomím strašne pomohlo litetovania. Že proste keď som si dala potetovať ruky, keď som si dala potezovať proste napríklad, že brucho nohy, že, že, teraz, keď sa na seba pozerám ako na taký potezovaný celok, hej, tak som, že čo tebe? Vieš, čo myslím? <laughs> Čiže proste musíš si iba nájsť nejaké, podľa mňa, že svoje spôsoby, ako sa ty cítiš lepšie, ako ty sa cítiš krajšie, keď je to tetovanie, daj si ho, keď je, sú to krátke daj si ich, proste keď sú to pery, daj si ich, že Robíš to pre seba. Keď sa ty cítiš lepšie, tak to spravuje. Že... A tak som sa dostala vlastne k tomu, že... Čiže to nie je, že by si niečo ukrývala, ty si reálne nebola nikdy taká, že by si mala nejaký výrazný problém so sebou mm -mm. vzhľadovým. Asi nie, podľa mňa. Lebo naozaj, ako ja, keď som prechádzala ten Instagram, tak úplne to tak na mňa kričalo, že, že taká úplná seba dôvera. A nie taká tá, že veľakrát na Instagrame vidíš takú tú... Mm, takéto, že tie skryté psychické problémy za seba lásku, vie, že na prvý mm -hmm. pohľad to úplne vyzerá, že áno, mám sa takto rada, ale mm -hmm. úplne stočítaš a neveríš to tomu človeku a no, vidíš, no. že za tým niečo je. Ale u teba je to fakt také, že každý ten post, kde bolo niečo v takomto duchu povedané, mm -hmm. napísané, tak úplne to tak kričalo, že že áno, že ty to, že stopercentne myslíš takto a vážne a si to proste ty a že nie je za tým nič, že teraz chodíš po večeroch ku psychologovi a vyplakávaš a bereš lieky na depresie a podobne, len sa pred svetom tvári, že to tak nie je. Nie, ja, akože je to super, že to je vidno z môjho Instagramu, lebo je to tak, že ja som fakt už, už som v takej fáze, že tak toto je. Našla to som, som ja. Spoko. našla som u teba uh, na Instagrame takú fotku a potom som niekde čítala, že to bol nejaký výskum pre tvoju uh, diplomovku alebo niečo také. Uh, a bola to fotka, áno, s ostrihanými vlasami. O čo tam išlo? Lebo k tomu zrejme boli nejaké dovysvetľujúce stories, len tým, že ja som to uh, čítala včera. No, to je hej. No. Tak som nevedela, akože o čo presne ide. Ja som robila diplomovku o tom, že som chcela, vybrala som si nejakých svetosnamých fotografov, nejakých tvrdenia proste o reklamnej fotke, o, o propagácii výrobkov a tak ďalej. A chcela som dokázať, že či to, čo tvrdia, je vlastne pravda, alebo už sa tie nejaké ich tvrdenia proste v danej dobe m, nejak porušujú, alebo ako to povedať. No a našla som si uh, Oliviera Toscaniho, to je inak môj celkom obľúbený fotograf. A s tým, že vybrala som si nejaké štyri hlavné body, ktoré som šla skúmať. Že že vraj teda mala predávať nahotášok, šok, prírodzenosť a ešte niečo. Takže som poslala... nahotášok šok, prírodzenosť. Hej. To si zapisujem. Hej, zapíš si. Ale to vlastne... prvé, nahotá, to ano. bude fungovať. No a ja som potom ku, každej, ku každému tomu bodu nafotila fotku bez toho, aby som povedala, že to je nejaký výskum. A porovnávala som to s ostatnými svojimi postami, ktoré neboli na hotašok Pri som som akože demonstrovala ešte viac než obvykle, že proste keď ráno vstaneš úplne roz... Hej. Že by si sa neukázala najräčšie ani sama sebe pred zrkadlom. Niekedy. Tu ja som mala dnes také, no. No, no takže... Takže aj také to... fotky tam boli, hej. Aj, mm -hmm. Takže som si to nafotila a vlastne potom som to akože tak overovala v praxi a potom z toho vzniklo nejaký záver. A aký bol? Sa, akože späť niekde, keď sa pozriem na svoj výskum v diplomovej práci, hovorím si Ty máš magisterský cizú <laughs> <laughs> What the fuck? No záver bol taký, že samozrejme, že to boli moje najlejkovanejšie fotky za asi dva roky alebo tri. No tak tie vlasy mali 50 tisíc no. lajkov. No. To bol povedané, že wow. Hej. A Nahota mala tiež takto aj. Tiež A oni išli mal. po sebe tie, tie posty? Ne, oni išli nejak tak, akože s odstupom času, aby som videla, či tie posty medzi tým samozrejme mali zase bežný počet. Čiže interakcií. všetky tri, všetky tri ti vyleteli úplne. Uh -huh. Uh -huh. A teda tvoj, uh, tvoj záver v tej práci, Takže bol, som že som potvrdila to, že... Lebo ja som sa tam opierala o to, že uh, jeden fotograf tvrdil, že nahota už je v dnešnej dobe tak prehliadaná, že už sa voči tomu stali ľudia rezistentní. Že už proste je nahota tak strašne všade, že už nikoho nezaujíma. A ja som vlastne to vyvrátila, že nie, že to nie je pravda proste. Vyvrátila. A hmm. takú fotku som tam nenašla. Kde by si bola úplne nahá. Nie, je, čo, by čo sa zbláznila. Len teraz... tak trocha, hej? hej iba tak... tak to si budem musieť... Uh... Pozrieť. Teraz tam. Šesie, tam. Ale teraz uh, neaplikuješ to do tvojho Instagramu, lebo veľmi šok tam... Ako si to potom máš, tým ľuďom vysvetlila? Šok že tam bol, máš... veď túto týždeň už si nevidela? Vlastne áno, to bol, to bol trocha šok, no. <laughs> <laughs> mala, si, uh, mala si niekedy... To je uh, veľká zmena témy. Uh -huh, mala nevedem. si niekedy také, že fakt... Uh, psychicky zlé životné obdobie? Mm. Čím viac sa zaoberám svojou, akože svojím psychickým somom, tým je to horšie. O tom nachádzam také ďalšie veci, čo, vieš, čo ťa tak serú a ktorými sa vieš zaoberať, takže... Ale také, že veľmi zlé, veľmi, veľmi tak proste po rozchode som mala veľmi zlé životné obdobie, lebo takto to je také obdobie, že si s niekým pomaly 5 rokov a zrazu všetko, čo si dovtedy s tým človekom budoval, poznal a tak ďalej, tak zmizlo, že tak proste zo dňa na deň. No, ako nebolo to úplne zo dňa na deň, ale doslova to bolo zo dňa na deň. Takže to bolo také, že ťažšie životné obdobie. A aj tým, že to riešila tá verejnosť? Mm -hmm. Prispelo hej. to k tomu? Hej, že bolo to aj také, že, hej, že samozrejme, že potom ti aj tak prídu ľudia na profil poanalýzovať tvoj vzťah a tak. Za čo im teda veľmi ďakujem, lebo by si inak koľú, na to ja ja <laughs> drahý, <vďaš> na... No. <laughs> Takže toto bolo také, že ťažšie životné obdobie, ale tak to sú asi rozchody vždy, podľa mňa. A možno také, že keď si už dospelý človek, že už ti ťaha na 30 a vdomíš si, že nemáš napríklad úplne dobré vzťahy že zdravé vzťahy proste s rodičmi alebo takže s rodinou a potom začneš to tak akože analyzovať celé a zistíš, že s tým ani tak nevieš veľmi už nič spraviť, lebo vlastne, že to nie je úplne jednostranná záležitosť, že na to sú tam dvaja ľudia. Takže toto je také, že, ale, že, ťažk, že vyslovene ťažké životné obdobie asi podľa mňa nie. Lebo to len tak sa pýtam, že ty tak pôsobíš, že vlastne žiaden problém so svojím vzhľadom, čo rieši väčšina žien. super práca, super vzťah, jeden trocha horší rozchod, ale vlastne všetko super. Takže vlastne by si tak povedala, že máš že, že taký, že super život? No to mám iba dobrého dýlera. <laughs> <laughs> Možno to bude ty. No, no ja sa vždy tak zaoberám, akože v každej fáze svojho života mám nejaký konkrétny problém, ktorý riešim, hej? že chvíľu riešim proste, čo tak akože s prácou, že neviem, či tam úplne chcem zostať. Potom zase riešim svoju druhú prácu, ktorá sa javí, že nie je práca. Hej, <laughs> že či teda, že či by som jej nemala venovať viac času, lebo že vidí, vidím presne tie tlaky, že všetci okolo mňa idú tak a ja tak akože si tak, že chcem to robiť vtedy, keď ma to baví, keď to chcem robiť, keď proste mám plnú energie na to a nie, vtedy, keď ma ostatní predbiehajú. Čiže sa tak zamýšľam, že či teda nedať výpoveď, aby som mala viac tej energie na toto. Potom zase mám takú fázu, že zase riešim svoj vzťah proste, hej, dosť ho tak akože aj v hlave riešim dosť vecí, ktoré možno aj tak navonok, že nešerujem proste so svetom, ale nič nie je podľa mňa tak strašne akože dramatické, aby mi to vyslovene zasahovalo proste do mojej existencie, že do mojho fungovania. Tak, čiže, áno. Keď si sa pýtala, či som šťastný človek. <laughs> si spomínala, že vlastne už si na 30 -ku. Nestretávaš sa z, napríklad v rodine, alebo celkovo uh, pri ľuďoch s tým, že, s takými tými debilnými otázkami, že a kedy bude svadba, kedy deti mm -mm. a podobne. Nie vôbec? Mm -mm. Akože, ja sa veľmi nestretávam s mojou širšou rodinou lebo proste nechcem. Že akože... No však ve, to je... Že ja... Akože legitimný dôvod. Toto, toto možno strašne bude nepopulárny názor pre ľudí, čo naozaj majú že také vzťahy v rodine proste. Ale že ja mám úplne super rodinu, oni sú všetci zlatí a tak ďalej, ale ja s nimi nechcem budovať vzťahy len preto, že to je moja rodina. Lebo tu sú moji kamaráti, ktorých som si vybrala, s ktorými sme proste takto úplne, že, že vždy sú tu pre mňa, vždy keď mám voľný čas, tak chcem traviť s nimi, vždy proste... Bla, bla, bla. Moja širšia rodina už majú svoje rodiny a ja som taká, že nepotrebujete ma vo svojich životoch. Že, čiže uh, oni vôbec a moji rodičia majú v paži. Akože v dobrom, že však... Svadba bude, keď bude a ak bude. A... Deti to isté. No. Alebo, a... aj, alebo aj nie. A napríklad tvoji fanúšikovia na fanúšikovia, no, som to nazvala, followery. tak followery, sledovatelia, nestretávaš sa s tým, nepíšu ti, hej? Ale ono ty nevyzerá, že by si mala mať niekedy 30, čiže možno to je aj tým, vie, že ťa ľudia nevnímajú, že že môžeš už byť takáto... Ja to... Chcela som povedať postaršia, ale... Akože toto je, že úplne teraz ja už vidím tie komentáre, ale že ja čím som staršia, tým menej túžim po takýchto nejakých, že... Trvalých záväzkoch? <laughs> takýchto spoločensky ustanovených nejakých normách proste. Že je to, jak to je, keď sa proste jeden deň zobudím, že chcem svadbu, tak sa spýtam, ako to cíti môj partner, keď on v ten deň bude chcieť svadbu, zoberieme sa do videnia, že nemám nejaký taký pocit, že teraz do dvoch rokov už by som chcel svadbu a teraz by... Mali sme sa už asi vziať a teraz neviem čo, že... Ani na tým nerozmýšľaš, že nemáš taký ten tlak toho veku, napríklad pri deťoch? Ja hlavne som stále vo fáze, že nechcem deti. Mm -hmm. Takže ja počkám, ak príde fáza, že ich chcem a potom začnem nad tým rozmýšľať, ale... Stále vo fáze znamená, že si to tak vždy mala? Že si mm -mm. nikdy? Mm -mm. Alebo... Takže ja tým, že som z veľkej rodiny, že nás je 5 súrodencov, tak ja som vždy práve, že chcela veľkú rodinu, že a to je super a že proste vždy je to také, že plné energie a tak. Ale potom tak človek si uvedomí, že ja by som aj možno tak, že chcela žiť pre seba proste celý život. Že keď si predstavím, že mám pomaly 30 rokov a že budem žiť teda, najmä tomu ďalších 30 ešte taký, že plnohodnotný vitálny život, že mať začne klátiť niekde na tomto, hej, že klby ma bolieť a ja neviem čo, tak si hovorím, že ešte toľko by som toho chcela zažiť. Keď budem mať 50-60, ja neviem, či úplne chcem v tej životnej fáze a to bude strašne znieť sebecky teraz, ale že riešiť nejaké dospievajúce deti. Vieš, čo myslím? Že, že ja chápem ľudí, čo sa preto rozhodli. Úplne ich obdivujem, lebo podľa mňa to je, že neskutočne náročná vec sa rozhodnúť mať deti. Ale ja vás nesúdem, že ich chcete mať. Vy ma nesúďte, že ich nechcem mať. A nehovorím, že sa to nemôže zmeniť, samozrejme, že môže, môžu sa zmeniť nejak moje životné priority a tak ďalej, ale... Mm -mm. Že to berieš takto uh, zodpovedne, že vieš, že to dieťa není, že teraz si ho urobíš a o 5 rokov ho už nemusíš riešiť, ale že proste tu s tebou bude. Napríklad ja hlavne... presne, že o 10 rokov dospievajúce. No ja som hlavne človek, čo sa v kuse pre niečo natchne proste, že niečo ma chvíľu baví, potom ma to presne baviť teraz by som chcela dva mesiace byť v Taliansku a neriešiť proste, ale zároveň teraz by som chcela začať prerábať byt a že takto sa mi proste svičujú nálady a ja som si vedoma toho, že ja do tohto nemôžem proste priviesť dieťa. A ďalšia vec, že ja nechcem zažiť stav tehotenstva a nechcem zažiť stav pôrodu. Takže ak toto ma neprejde, neexistuje, že ja si urobím dieťa dobrovoľne. Teda plánovane. A ak sa to dobre, stane, môže. ak sa to proste stane, lebo však akože netvárme sa, hej, dospelí ľudia majú sex, môže sa stať. Zvyknú mať, no. Hej, tak som taká, že dobre, som na to proste zabezpečená a som v dlhotrvajúcom vzťahu, kde sme obidvaja prijali tú zodpovednosť a išli sme do toho s, toho s tým vedomím, že keď proste máme sex, môže sa stať, že budeme mať dieťa. Potom tomu prispôsobím svoj život, ale dobrovoľne to neurobím sama cieľo, ne. lebo nechcem. Ale je fajn, že si to takto uvedomuješ, lebo veľa ľudí to berie tak, že dobre, mám 30, je ten čas, spoločnosť hovorí áno, proste všetci v mojom veku už tie deti majú, tak idem ho mať tiež, aj keď tak troška proti mojej vôli, lebo... Mm lebo nie som pripravená, ale každý ti povie, nikdy nebeš pripravená. Ale presne, že ja si hovorím, že OK, že dobré, že mám síce 31 a možno niekedy, keď som mala 15-20, som si hovorila, že v 31 určite budem mať deti, aj keď nikdy som po nich nejako vyslovene netužila, a mne celkom vadia aj cudzie deti, že ja nie som taký ten typ, že aha, dieťa, mm -hmm. bežím za ním. Vôbec. A tak som si tak hovorila, že asi v tej 30 a teraz ja čím mám viacej rokov, tým viac si uvedomujem, to, čo s tým dieťaťom všetko prichádza, že to není, že a dobre porodím a oni ti povedia tí ľudia, ale však každý porodil, ale však v pohode, veď každý vychoval dieťa už nejako. No áno, a ako tí deti vyzerajú. Vieš, že koľko detí bolo narodených, lebo proste boli nejaká nehoda a potom im bolo povedané, že OK, veď ty si tu vlastne vôbec nemala byť, ja som to tiež mala, tak mne to mama tiež povedala, že vlastne som mala byť vyškrab. A to mi takto doslovne povedala. A ja síce chápem, že ako to myslela, že to nemyslela vzlom, Mhm. Že bola proste úprimná, ale na tebe sa to tak proste podpíše, že vlastne ja tak veľakrát poviem, že ja som mala byť výškrab, vieš? To, to je tak hrozné slovo. To je hrozné slovo. To je, pre Boha. To je hrozné slovo, no. A, a potom ja si hovorím pre Boha, že ja by som nikdy nechcela. A tým, že ako my sme taká vedomá generácia, že strašne si uvedomujeme, že tie riešime to psychické zdravie a veľmi si uvedomujeme ten dopad toho nášho detstva na to naše zdravie a to, čo nám to urobilo a čo nám spôsobili rôzne veci, ktoré nikto z tých rodičov neurobil, proste vzlomi sa na nich nemôžeme hnevať ani nič, ale viem, ako by som dokázala dodrbať tie deti. No áno, áno, presne tak. No, keď... My sa veľakrát s kolegami, ktoré už, ktorí už majú deti, o tomto rozprávame a oni mi častokrát povedia, že ale veď práve to, že ty si to uvedomuješ, je skvelé. A ja že ale ja neverím tomu, že... Moji že si všetko uvedomíš. Chceli, neverím tomu, že moji rodičia chceli, aby ja som mala daddy issues proste. <lýdňujem> to mi nehovor. A nebolo to proste určite plánované. Nebolo to ich cieľom. Čiže ja si to všetko môžem uvedomovať, ale to neznamená, že to dieťa a si vezmi, že 30 rokov, hej, máme. A že ešte stále riešim to, že čo všetko sa na mne podpísalo proste ako na dieťati. Ja to isté. A to nemysleli vzlom. A to ani ja nemyslím vzlom voči proste mojim rodičom, lebo každý rodič podľa mňa robí v danej chvíli to najlepšie, čo pre teba môže a vie spraviť. Ale tá neistota, do ktorej ja by som mala priviesť dieťa, že či mu budem dobrým rodičom, či to zvládnem, či toto budem dávať, či proste ešte môj partner nebodaj bude tam v takej forme, ako ja očakávam, že by mal byť, že, by, že tam bude v takej forme, ako ja by som chcela, aby tam bol proste ten partner, preto dieťa. Príliš veľa premenných, ktoré vo výsledku proste mi dávajú nie. A to je, že si napríklad môžeš aj uvedomovať uh, tie veci, že napríklad, čo vnímaš ako problém napríklad v tom tvojom detstve? že u mňa to napríklad bolo presne to, že ja som na nevlastného otca, ja som sa strašne snažila si ako keby získať jeho lásku tým, že a teraz musím byť v tomto dobrá, v tomto najlepšia, hen to hen toto, aj na najlepšiu školu, lebo on povedal, že to nedokážem a dokazovať mu stále. A mne sa to tak podpísalo do mojich vzťahov, že proste ja som naučená, že vo vzťahu si musíš proste lásku zaslúžiť. A zrazu, keď mne Peť už povie, že ale bezpodmienečná láska a ja, že čo to je? To je proste, pre mňa sú to úplne že nepoznané veci toto. Uh -huh. A to je len, že jedna z tých vecí. A potom vlastne, keď zistíš, že napríklad poruchy príjmu potravy majú tiež vlastne, že to bola tiež vec u mňa, ktorá ovplyvnila celý môj život a tiež to plynulo z toho, že bol nejaký problém v tom mojom detstve. ADHD a taká vec a taká vec a zrazu proste ja mám, že bipolárna porucha, ja mám toľko diagnóz, s ktorými doteraz nejakým spôsobom bojujem a nie som s tým úplne vysporiadaná so všetkým a neprešla som ešte nejako všetkým, ale je toho, že strašne veľa, čo plynulo z toho detstva. A je veľa vecí, že ok, ja si možno môžem povedať, že tieto veci, ktoré boli ako keby zlé v tom mojom detstve a v tom dospievaní, že viem ako keby ošetriť. No lenže potom tam bude plno iných vecí, ktoré si ja nebudem uvedomovať a veľa vecí, ktoré budem robiť Hej. automaticky. A ja to napríklad vidím teraz na tom, že moja mamina, bola veľakrát taká výbušná, že veľa kričala doma. Že kričala po nás, kričala po bratovi, mm -hmm. vieš, ale že úplne, že vrieskala. A ja som to neznášala, keď to robila. Vieš, že ona povedala napríklad, a to nebolo, že by kričala, že ona nám to povedala dvakrát, trikrát, hej, sme to a začala vrieskať. A ja som to neznášala úplne, že z duše neznášala a vždy som si hovorila, že ja toto v živote nikdy nebudem robiť mojim deťom, nikdy. My sme si kúpili psa a normálne, že on občas spraví proste niečo a ja mu raz poviem, a druhýkrát proste to spraví znova a ja na neho tak zvreštím. A ja som si to vôbec neuvedomovala. A odomklasi svoju život. Áno, presne. Aj, a potom mi to pali začal hovoriť, že ja sa te niekedy bojím, keď toto spravíš. A ja najprv, že nie, ja to, ja to nerobím proste. A potom som si uvedomila veľakrát, že ja na neho tak zvreštím niekedy, ale úplne a presne si potom hovorím, boha, toto presne robila mamina. Presne toto. A ja to mám tak v sebe, proste tak hlboko, že ja to normálne robím tomu psovi úplne že podvedome že ja kričím, aj keď som to vždy neznášala, ale je to tam. No ja presne, presne si pri nejakých momentoch uvedomujem, že, že, vidím v sebe niektoré črty, ktoré presne, že som nemala rada. A že doteraz ich vlastne akože úplne nemusím. Hej. A potom, keď ich vidím v sebe, že, že toto isté robím, tak som taká, že... Ale že mňa to presne, že Nemala som to rada, vždy ma to otrávalo, keď sa to dialo. A to je ešte akože light verzia, hej, že sú také nejaké veci, ktoré v tebe presne, že ostanú až do dospelosti a potom, keď ich zrazu v sebe vidíš, tak nechceš, aby toto dieťa zažívalo mm -hmm. tiež. Keď vieš presne, čo to robilo tebe. No, ale vieš, ono, potom vidím takéto, alebo také tie Uh, komentáre tých ľudí, že oni ti povedia, že ale to nie, ve to potom nejako odstrániš, to nie, ve to be dobré, to zvládneš, čo pôrod pre Boha, veď každá žena porodila, vieš, že tehotenstvo, veď to ako prejde ako niž tých 9 mesiacov. Mňa to tak desí, to, že napríklad keď je nejaká žena tehotná a príde k nej iná, začne jej chytať proste brucho, že uh -huh. či kope a tak. Uh -huh. No neviem, či z tohto má viacej desiť to, že niečo vo mne kope. Alebo to, že nejaký človek príde a chytá mi brucho. Pre mňa to je, že úplne, že mi je z toho až ťažko, vieš. A potom veľakrát si hovorím, že dobre na jednej strane, že áno, že ja mám tieto pocity v sebe a to, že či by som to zvládla a že napríklad zrazu obetuješ tomu dieťaťu svoj život, lebo tak to proste je. A keď to neobetuješ, tak proste ide to už v už plývaš na to dieťa proste zlé, keď budeš napríklad si ďalej žiť svoj život a necháš to dieťa, nech si proste už, chápe, že neobetuješ Hej. mu to, tak áno, potom mu proste urobíš zle a ja si hovorím, že ja, to, ja si to neviem ani predstaviť a ti povedia, ale za 9 mesiacov si to proste si na to zvykneš. A ja, že ale mňa to desí teraz. Že Len tá predstava by si sa dostala do... do tej situácie, že by som zrazu, vieš, akože chápem, že možno si teraz poviem, že OK, chceme o rok dieťa a ja teraz rok si fakt ako, že budem sa na to pripravovať, psychicky hlavne, lebo to je u mňa to je čisto psychická vec, ale že teraz otehotnieť a zrazu, že, že takto, že nechceš to a zrazu to príde a proste to je úplne, že pre mňa to je, že ako keď ťa hodia do vody a ty nevieš plávať a nechceš ani plávať a je, ti to, hej, je to pre teba hej. úplne, že desivé. Mňa, mňa na tom najviac fascinuje to, lebo ja som presne v tomto duchu akože natočila jedno video na TikTok. Lebo som presne sa nad tým tak akože zamýšľala už veľakrát. A tento raz aj na TikToku. A <laughs> mne tam strašne často písali ľudia, ktorí teda majú deti, že nezistíš, čo je naozaj sná láska, dieťa ťa proste znova naučí, aké to byť dieťaťom, znovu ti ukáže veci, bla bla. Ale keď ty im dáš argumenty, prečo to dieťa nechceš a bojíš sa toho, nemali by oni ako rodičia to chápať prvý, že ja ti rozumiem, prečo to nechceš a určite si nerob deti, ak máš byť nezodpovedný. Vieš, že ak sa toho tak strašne bojíš, ak na to nie si pripravený, že ja by som práve že čakala, že práve rodičia, ktorí tie deti majú a ak chcú akékoľvek iné deti proste ochrániť, že máš v sebe nejaký ten pud, kedy ti proste ešte viac asi začne záležať na tom, aby dieťa vyrastalo v bezpečnom proste prostredí, aby vyrastalo proste v milujúcej rodine a tak ďalej a aby nebolo nejakou nehodou. Že prečo práve rodičia sa stávajú do tej nejakej... Mm, do, do, že majú ten postoj, že a ah, to ťa prejde a to sa naučíš, keď už ho budeš mať a tak ďalej. A že, všetci musia Že mňa díti. toto fascinuje na tom najviac. Že aby som práve že najviac pochopenia čakala, keď poviem, že, že to nechcem, že sa toho bojím a že, sa, že na to nie som pripravená, že mi tie matky práve povedia, že okay, že tak si na to počkaj, ak to nepríde, nepríde, to nerob to, pokiaľ nechceš, aby to dieťa nejakým spôsobom mohlo v budúcnosti proste, vieš, možno trpieť, alebo neviem. Možno naozaj tá láska, o ktorej stále hovoria, že kým nebudeš mať dieťa, ju nikdy nezažiješ, je tak silná, že, že, že ti to chcú, to chcú dopriať. A mm -hmm. ty kokos. No tak to asi bude musieť sa nechať oplodniť. Oželieť. Silnú lásku proste, neviem. <laughs> neviem, proste tak to cítim. Ja nehovorím, že sa to nemôže zmeniť. Že no jasné, že sa môže aj u mňa, sa to môže zmeniť. Všetko, A ono ale... sa to pravdepodobne u mňa aj zmení, lebo veľakrát si hovorím, že áno, však určite to jedno dieťa bude mať. Že napríklad, m, ja by som nepotrebovala ich mať viac, hej? že ja vôbec netužím po veľkej rodine. Že aj keď si tak akože predstavuje moju budúcnosť, tak ja tam nikde nevidím dieťa. Vieš, že by som mm -hmm. si teraz povedala, že kde sa vidíš o 10 rokov? Budeme mať, dajme tomu, 41. No ja sa vidím ako, že áno. Budeme mať dom niekde v lese, ďaleko od ľudí. Mm, už asi nebudem točiť podcasty, ale... <laughs> budem, asi niečo budem robiť, niečo... Budem určite tú prácu milovať, ale ja tam nevidím to dieťa, vieš, že... Mm, že nevidím, ale... Áno, teraz vieš. Keby sa ťa spýtali pred desiatimi rokmi, tiež by si povedala, vieš. A možno niečo. práve, keby že sa ma pred desiatimi rokmi opýtajú, tak v 30 asi to dieťa vidím. No. Aj keď ja som veľakrát hovorila, že ja nevidím po 30 nič. Že ja tam vidím tmu, vieš, že mne prišlo tak, že 29 a život končí. Aj keď mám pocit práve, že po tej 30 a to veľa ľudí hovorí, ale ja reálne, že po 30 som začala, začala žiť ten život no, tak viac. No ja, počúva, ja mám pocit, že ešte síce nemám po 30 ale ja som sa presne toho bála, že, že keď som oslavila 25 tak som bola taká, že 400 ročia živého, to ja už, to ja už ani som proste, že v tej generácii takých tých mladých kúľ ľudí proste. Čo? Nič nie je viac kúľ cool proste na to byť, že samostatná žena, pracujúca s peniazmi, že, akože, oh, s peniazmi, ale že si zarábaš sama na seba proste, robíš, čo chceš, okrem chvíľ, kedy nerobíš proste, hej, keď napríklad musíš chodiť do práce a nechci sa ti. Ale že to je proste ten najúžasnejší vek, že ja som si myslela, že keď sa moji kamoši častokrát rozprávajú, že stredná bola najlepšia a ja, že čo? Že toto je najúžasnejšie. Áno, si aj... súhlasím, no. Hoci, kedy sa zobudíš, povieš si, ah, dnes si dám tetovanie. A vieš, že, že také, si, áno, že A ty také... sa nemusíš nikoho pýtať, ty nemusíš nad tým uvažovať, ty proste Neujem. ideš, môžeš si kúpiť čo chceš, akože s nejakými hranicami, v hej, ne? ale povieš si ráno, že OK, idem si dnes kúpiť foťák, tak si ho proste kúpim. Vieš, že sú to také je veci, máš, že... No hej. áno, ale... Uh, môžeš to robiť... To bol príklad. Áno, hej. Že môžeš robiť úplne akékoľvek šialné rozhodnutia, že to je, to je proste nádhera. A ja jednu, čo mám takú, akože fakt, že vec, čo som že veľmi za ňu vďačná a prišla až po 30 v poslednom roku, v tej 31 mojej, že ja som sa naučila hovoriť nie. A ja som to nikdy doteraz nevedela. A ja keď sa pozerám spätne na veľa situácií v mojom živote, aj čo sa týka spoluprác, napríklad tej, čo som spomínala, mm -hmm. nejakých takých, že keď ma tlačili do veci, ktoré som nechcela, ja som proste išla aj vo vzťahoch a podobne ja som nevedela hovoriť nie nikdy, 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 nikdy. A posledný rok, a to nebolo, že by som sa to postupne učila. To bol zlom, že zo dňa na deň som si povedala a proste a nie. Uh -huh. A pri prvej spolupráci, ktorá ma, že srala, že pol roka som povedala a nie, neurobím to. A potom som zrazu vo vzťahu povedala na niečo, že a nie, nepôjdem s tebou na bicykel, lebo dneska sa proste na to necítim. Ja by som to predtým tým nikdy neurobila. Uh -huh. Vieš, že a vo veľa veciach som zrazu taká, že ja som zistila, že proste normálne máš možnosť povedať nie. Že neexistuje jediná vec, že áno. Že ty máš normálne tú možnosť povedať nie. A ja si to, že každý deň tak uvedomujem a každý deň si hovorím, že wow, to je tak úžasné. Hej, že sa, že sa tak, akože stávaš takou aj podľa mňa silnejšou osobnosťou. Vieš, že s postupom času, lebo ja tiež mám napríklad pri sebe pocit, že o mnoho viac na rovinu poviem veci ale že všade, že proste, že v práci úplne na rovinu, vo vzťahu na rovinu, k mojim rodičom, proste, že v živote by som to nespravila ako mladšia verzia seba a že tým, presne, že tým vekom a tými skúsenostiami sa dostávaš do také úplne super pohodovej roviny. Áno, že, že ten vek... Sice prišli vrázky, že občas si hovorím, že bože... Že ja mám, áno, že je to tá. Áno, že pri, ja som si to všimla ale... pri také veci, keď si robím linku na oči, že zrazu sa mi tak že akože horšie robia. že wow, ja mám vrázky a potom si tak občas poviem, že dobre, takže 30, ochluj 40, potom 50, ako ty si podľa, že 30, že sme vlastne v polke života mm. takého toho aktívneho. Ale potom si poviem, že ok, ale viem hovoriť nie a to mi za to stálo, aj za tie aj, vrázky. No. <laughs> natáčame inak skoro už dve hodiny. A prešli sme všetky témy, ktoré som chcela, aj, tak nejako myslím, takže... Takže sme to ukončili témou, naučili Vráz. sme sa hovoriť nie a vrázky. A som zvedavá, čo ešte ten ďalší, Ale čo ďalšie roky prinesú. No. Ja som preste chcela povedať, že vrázky sú strašne hot, podľa mňa. Že také, ja keď teraz vidím, hlavne v telke, také, že 40-45 ročné ženy, ja mám ešte jednu kolegynu takú, ona vyzerá ako Jennifer Aniston proste. Ja si hovorím, že ja, keď budem takto vyzerať a proste, že s týmto nastavením mysle, v 40. však to je, to je najúžasnejšie obdobie podľa mňa ženy. Chcela by som, aby to buď potvrdili, alebo vyvrátili v komentári. <laughs> ja ja teraz čítam <laughs> takú knihu. Uh, ona sa volá Bez filtra. Uh -huh. Je to od, uh, to mám od vydavateľstva Motil. Ja mám s nimi už takú dlhodobú spoluprácu a stále mi posielajú ich novinky a je to úplne úžasné, akože milujem to, že vlastne mám spoluprácu s niekým, kto mi ako keby platí uh -huh. za to, že čítam hey. knihy. Úžasné. A tá kniha sa volá Bez filtra a je od Pavliny. Poržískovej, alebo tak nejako sa volá, mm -hmm. taká modelka. A ja som si pozerala jej fotky z mladosti a ona bola, že úžasná, neskutočne krásna. A potom som si našla jej fotky, ako vyzerá teraz. Má 57 a ona je stále, že úžasne, neskutočne krásna. A má také tie, že ty ju vidíš a povieš si, že bože, ona je nádherná, vieš, mm -hmm. pani. A ona v tej knihe napísala takú myšlienku, ktorou to tu dnes môžeme ukončiť. A úplne som si hovorila, že to je tak krásne že uh, tam písala o tom, že ako si začala ako keby zvykať na tú svoju premenu, že z tej modelky mladé, že sa začala stavať ako že staršia, zrelá žena a že prichádzali tie vrázky a tam napísala to, že, že ten, kto má vrázky, že to znamená, že vlastne ten, kto nemá vrázky, znamená, že bol mladý a že ten, kto vlastne vrázky má, znamená, že neumrel mladý. Takže vlastne ty máš to šťastie, že si neumrela mladá. A to je, že... Krásne. Hej, a že si mohla prežiť tých uh, možno aj XY veci, čo tých spôsobilo, ale v končnom dôsledku ťa naučili povedať nie. Presne tak. <laughs> Ďakujem, Betka, že si prišla. Bolo to skvelé. Veľmi sa mi tento rozhovor páčil. A, a dúfam, že si z toho niečo vezmete. Aj, a vyzerá to tak, že sa aj všetko normálne nahrávalo, takže dúfam, že sa mi to podarí aj zostriehať. Vyzerá to tak, radiokupy. že ani že pod týmto podcastom nebudeš mať žiadne hejty. No to ešte nevieme, aký bude zvuk. <laughs> tak baba, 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 baba. Tam neviem, či sa točilo, lebo tam to nie je otočené. <laughs>